Ďakujem, že ste prišli dnes na debatu o súdnictve. Vítajte. Ja vás rovno predstavím, takže pani Katarína Javorčíková, všetci sú júder samozrejme, takže pani Javorčíková, vy ste predsednička Senátu Krajského súdu v Bratislave. Pán Vaček. Prepáčte, Vaček. Vy ste predseda Krajského súdu z Trnavy. A pán Jan Hrubala, to je zasa predseda Senátu špecializovaného trestného súdu z Pezinka. Takže máme tu vlastne dvoch, poďte vy do stredu, pán Hrubala, vy budete pri mne, takže dvoch sudcov, vysoko postavených sudcov z krajských súdov a jedného sudcu zo špecializovaného súdu v Pezinku. Nazvali sme to sudcovia o sudcoch a taký hlavný motív pre našu dnešnú debatu, ktorý dúfam, že sa nám podarí udržať, je napriek teda tým fotkám v pozadí, ktoré sú skôr také, no, ide z nich také ťažké na psychiku, ale vlastne neexistujú žiadne iné fotky. Ja trošku pochválim, volá sa Maňo Štrauch, to je fotoreportér Trendu a jemu sa podarilo získať povolenie a fotil v archíve, nielen v archíve, ale vlastne aj v interiéri okresného súdu Bratislava 1. Takže všetky tie fotky, čo vidíte, tak sú odtiaľ. Takto toto proste na slovenskom, teda no, nie je to úplne bežný práve slovenský súd, lebo tá Bratislava 1 je vlastne taký špeciálny prípad, ale proste takto to tam vyzerá, tak aby ste si vedeli predstaviť, že keď sa budeme dnes rozprávať o prieťahoch v súdnom konaní, že tá materiálna nejaká evidencia alebo také potvrdenie toho budú tie fotografie. No ale čo som chcel povedať je, že je to naozaj taká špeciálna príležitosť podiskutovať o súdnictve na Slovensku, ale trošku možno v inom duchu, ako to bežne človek zachytáva v médiách, a teda chcel by som sa venovať aj veciam, ktoré fungujú dobre, na ktorých sa dá stavať, ktoré... aby sme tu vlastne povedali, častokrát z médií máme pocit, keď čítame noviny, pozeráme správy, ako keby slovenské súdnictvo, že už proste, že už sa s nimi nedá nič robiť, že už je dávno za červenou čiarou toho, že to je vlastne niečo hrozné. 74% ľudí na Slovensku nedôveruje súdom, súdnictvu, čiže verejný obraz súdnictva je veľmi zlý. Mnoho ľudí, ktorí majú skúsenosti so súdmi, teda sú účastníkmi nejakého konania, majú zlé skúsenosti, ale to neznamená, že všetko je zlé. A teda nejde o to tu teraz ako zabúdať na to, čo nefunguje, ale trošku pomôcť aj teda tým veciam, ktoré fungujú dobre a o ktorých sa možno málo vie. Takže to je jeden hlavný motív a urobiť takú službu vám, aby ste sa dozvedeli možno veci, ktoré neviete alebo sa o nich málo hovorí. A ten druhý motív, tak tam sú vlastne, to už sú také jednotlivé okruhy dnes, čo sa chcem venovať, teda okrem prieťahov v súdnom konaní, aj iné zdroje tej nedôvery verejnosti k súdom, aké sú, prečo to tak je. Chceme sa venovať trošku takému, no nenazvem to audit, ale vlastne reflexii volebných programov v oblasti súdnictva, volebných programov politických strán, keďže máme voľby za dverami o 16 dní, takže týmto veciam a potom možno aj nejakým takým vybraným príkladom, kauzám, ktoré niečo o tom súdnictve na Slovensku a jeho postavení vo vzťahu k iným dvom mociam v štáte vystižne teda, že nejaké príklady, na ktorých sa to bude dobre dať vystihnúť, že kde sú problémy, kde nie sú. Máme tu jedného špeciálneho hostia, ktorý tu nesedí, ale ktorého potom tiež vyzvem do diskusie, je to Paolo Žilinčík, sedí v prvom rade. On potom zasiahne. Zajímavé, prečo sme ho pozvali, že okrem tohto, okrem tejto slovenskej našej, toho nášho príbehu, ktorý tu budeme kresliť, sa chcem trošku povenovať, a Paolo je ten správny človek, lebo pôsobí na Ukrajine a to je reforma súdnictva, o ktorú sa tam pokúšajú dnes a možno bude dobré práve si dať to do kontextu. Predsa len Slovensko je inde ako Ukrajina, ale zasa Ukrajina má trošku ako štát, ako
politická trieda má zase dnes oveľa väčšie motivácie niečo s tým robiť, takže povieme si niečo aj o tom. Naposledy tu bol Ivan Mikloš v piatok, takže tiež trošku niečo o tej Ukrajine padlo, takže držíme tú tému Ukrajiny aj dnes. Takže to je zhruba scenár. Samozrejme, budete mať priestor na otázky. Dnes sa vás nebudem pýtať asi, že na koho ste prišli. Ak ste tu boli niekto v piatok, tak sme robili anketu. Všetci povedali, že na Mikloša. Tak dnes sa to nebudem pýtať, lebo možno neviem, či úplne mojich hostí dnešných teda poznáte, ale nie, teda prišli sme proste na tú tému. Dobre, takže ja toľko odo mňa na úvod. Ešte raz ďakujem, že ste prišli a povedzme si rovno na úvod takú jednoduchú otázku, že prečo? Že, nie, že prečo ste prišli, sme sa dohodli, ale ako keby o čo vám ide, prečo si myslíte, alebo že čo vás motivuje ísť z tej Bratislavy, Trnavy, Bystrice, dotrepať sa do Žiliny a rozprávať o súdnictve. Pani Javorčíková, povedzte. Ďakujem za slovo, dobrý večer všetkým. My sme všetci traja členovia takého zvláštneho združenia, voláme sa Sudcovia za otvorenú justíciu, čiže tá otvorenosť je už v našom názve. A uvedomili sme si v ťažkých časoch, kedy sme vznikali v roku 2009, že je veľmi potrebné, aby verejnosť rozumela tomu, čo sa v súdnictve deje, pretože súdnictvo sa netýka len nás sudcov, ale týka sa to predovšetkým ľudí, účastníkov konania. A na to, aby tá súdna moc fungovala riadne ako má, tak treba, aby v súdnictve boli predovšetkým odborné a morálne osobnosti a aby ten systém fungoval tak, ako je v zákone uvedené. Aby sa to proste neskozlo do roviny, že určitá skupina ľudí získa vplyv, veľký vplyv na súdnictvo a sudcov ako takých a vtedy sa potom krivia aj súdne rozhodnutia a aj právny štát nefunguje tak, ako má. Čiže my sme vznikli ako malá skupina sudcov koncom roku 2009, v časoch, ktoré sú tak ľudovo nazývané obdobie harabinizácie súdnictva. A vznikali sme hlavne preto, že sme cítili potrebu ochraňovať kolegov, ktorí za názory boli šikanózne disciplinárne stíhaní. A v tomto čase vzniklo aj možno taký trocha známy dokument aj medzi verejnosťou, ktorý sa nazýval 5 vied. A v tomto dokumente 116 sudcov vyjadrilo svoj pocit neslobody na súdoch v tom smere, že nemohli sme vyjadriť svoj názor bez toho, aby sme nejakým spôsobom neboli podstihovaní, šikanovaní. A potom sme chceli ísť ďalej, pretože tých 5 vied malo svoje reakcie, prestali to sudcovia podporovať práve preto, že tie represie začali voči tým, ktorí to podpísali. A rozhodli sme sa, že musíme voliť nejakú formu, ktorá je úplne netradičná. A podarilo sa nám s režisérkou Zuzanou Piusi v spolupráci urobiť film Nemoc tretej moci, o ktorej možno ste počuli, a ktorá mala prvýkrát premiéru na Pohode v roku 2011, čiže to bude presne 5 rokov práve v tomto období. To je mimochodom podľa mňa asi nejaký najdôležitejší Piusin film. Ona, určite poznáte tie filmy Krehká identita, Od Fica do Fica, čiže ona ide akože na hrane sa pohybuje toho politického prostredia, ale tento špeciálne mne prišiel, že to je nadčasová záležitosť, že to bude proste o 20 rokov stále cenný proste historický prameň. Myslím, že sa hovorí, že raz vidieť a je lepšie ako tisíckrát počuť, takže ten film tak dosť dokumentaristicky to zachytil, čo sa v tom čase v súdnictve dialo. A vlastne tá naša iniciatíva ide ďalej tak, že sme sa rozhodli chodiť medzi ľudí, rozprávať o problémoch v súdnictve, pretože ten tlak verejnosti je veľmi dôležitý pre politikov samotných, pretože politici sú závislí od verejnej podpory. A keď ľudia pochopia, čo sa v súdnictve robí zle, tak sa môžu meniť veci k tomu lepšiemu. Ja predsa len dám jednu otázku do publika. Keď o tom hovoríme, že kto si spomenie na meno nejakého sudcu, ktoré pre neho slúži ako taký verejný a známa figura, ktorá mu proste pomáha lepšie sa zorientovať. Že máte niekoho, poznáte nejakého sudcu slovenského, ale teraz myslím, nie Harabin, ktorého poznáme všetci, ale teda niekto, kto pre vás je autoritou, akože v tom pozitívnom slova zmysle a na verejnosti vystupuje a pomáha vám sa v tom zorientovať. Skúste niekto. Môžete sa prihlásiť, ak si spomeniete. On bude
Terajšia ombudsmanka. Takže pani Dubovcová, ale tá už nie je sudkyňa vlastne, tá sa vzdala kvôli vstupu do politiky. No. Takže myslím, že len poviem, aby som teda na túto tému dlho nerozprávala, že pokračujeme v tých našich aktivitách aj táto diskusia výsledkom toho, že sa nám podarilo získať projekt z Norských fondov a naša ambícia je, aby sme sa dostali medzi ľudí. Práve teraz je volebné obdobie a na tie problémy, ktoré v súdnictve sú a ktoré sa týkajú ľudí predovšetkým, efektívnosť súdnictva a aj dôveryhodnosť, tak sme sa rozhodli urobiť takú komparatistiku volebných programov relevantných politických strán, ktoré majú reálnu šancu dostať sa do parlamentu. A porovnávali sme, či tie ich vízie na justíciu v povolebnom období sú zlučiteľné s tým, v čom vidíme najväčšie problémy. K tomu sa dostaneme. Môžem sa opýtať ešte, keď hovoríme o tom súčasnom stave, podľa vás, že kde je koreň historicky teraz pri vzniku Slovenskej republiky, vlastne niekde v tom čase po roku 89, čo je tým koreňom, od ktorého sa vlastne odvíjajú aj tie dnešné problémy. A každý z vás, keby vedel povedať, alebo že čo vy považujete za tie rozhodnutia v tom čase, keď sa vlastne transformovala proste politický režim, ktoré neboli úplne šťastné a ktoré vlastne dodnes ovplyvňujú, ktorých sme sa ako keby nevyhrabali, pán Jaček. Čo si myslíte, ktoré sú také tie veci z tej doby? Tých koreňov je asi veľmi veľa, ale ja spomeniem len také najdôležitejšie. V prvom rade na strane sudcov je ten koreň, si myslím, bývalý predseda Najvyššieho súdu a aj minister spravodlivosti, pán Harabín. Bolo to veľmi ťažké obdobie pre justíciu, pretože... Ako sa to stalo? No stalo sa to tým, že bol ako predseda Najvyššieho súdu zvolený do funkcie predsedu Najvyššieho súdu v roku 1997. Vtedajšou koalíciou HZDS SNS, on bol nominant SNS. A v podstate v tom čase, už po roku, boli voľby. Nastúpila nová generácia politikov, ale on samozrejme vo funkcii zostal. A začalo sa torpédovanie všetkých pozitívnych vecí, ktoré do justície prinášala nová vláda, ako súdny manažment, transparentnosť, trošku kritiky do justičného zboru. Toto všetko on v podstate torpédoval. Môžem sa opýtať, že, lebo v tom čase on ešte nebol akože známy, vlastne, čím sa on vlastne vyslúžil vtedy tú pozornosť SNS a teda tej koalície, že sa zhodli na jeho mene. Jeho protikandidátom bol pán, vtedy v tom čase bol... Nepamätám si, kto bol jeho protikandidátom, ani neviem, ako prišlo skrátka k tejto nominácii. Bol to radový sudca Najvyššieho súdu. Pred ním bol predsedom, myslím si, že doktor Karabín, tiež nominant, vtedy bol, myslím, že SNS. A do tej funkcie sa dostal a odvtedy začalo také obdobie pomerne nešťastné pre justíciu, ale nechcel by som rozprávať len o doktorovi Harabinovi, pretože to sa na rôzne ste sa opýtali na rôzne korene, takže musím povedať, že problémy justície majú viacej koreňov a možno aj nejakých závažnejších koreňov. Boli to v mnohých prípadoch nešťastné rozhodnutia politických špičiek v tejto krajine. Povedzme si úplne na rovinu, svojho času prebehla nejaká kuponová privatizácia. Z kuponovej privatizácie vzniklo 100 000 sporov, ktoré zavalili súdy. Neboli sme na to pripravení, nebolo dostatok sudcov, ktorí by vybavovali túto agendu včas. Ešte sme sa nedostali z kuponovej privatizácie, začali nebankové subjekty, pôžičky, úvery občanov od týchto nebankových subjektov,
pamätám si na obdobie ešte, keď ministerka financií pani Šmegnerová upozorňovala občanov na to, aby si nebrali úvery, že nie je to isté v týchto nebankových subjektoch. Teraz nepreháňam, keď poviem, že prišlo na súdy Slovenskej republiky 1 000 000 spisov. 1 000 000. A to už nehovorím o takých veciach, ako bolo zrušenie arbitráže, že prešli tieto obchodné veci na súdy, boli zrušené štátne notárstva, prešli dedické veci na súdy. Spomeňte si, ak si to niektorí, hlavne tí starší, pamätáte, že svojho času prišla jedna vláda s tým, že sa budú vytvárať malé súdy a nové krajské súdy, tak vznikol aj Krajský súd Trnava, aj Žilina, aj Trenčín, aj Prešov. Potom vznikli nejaké malé súdy, potom presúvali sa spisy na tieto nové súdy. Potom prišla nová politická garnitúra, ktorá povedala, že malé súdy nie sú dobré, krajské súdy tiež treba nové zrušiť, začal sa politický boj. Znovu sa zrušili malé súdy v rámci regiónov, zase sa presúvali spisy, samozrejme tí sudcovia, ktorých podostávali, si uprednostňovali svoje veci. Potom znovu prišla politická zmena, znovu sa nové súdy malé zakladali v našom regióne Skalica, Piešťany. Takže vlastne trikrát prišlo k zmene súdov a toto množstvo spisov a tieto opatrenia alebo rozhodnutia politikov skrátka spôsobilo, že na súdy skutočne prišli 100 000 a 1 000 000 spisov, pričom stav sudcov bol rovnaký, ako bol možno roky predtým, alebo keď sa zvýšil, tak len nepatrne. Potom prišla z iniciatívou pani ministerka Žitňanská, že vyšších súdnych úradníkov, ktorí by súdom pomáhali. Prijalo sa asi 100 vyšších súdnych úradníkov, ale nenaplnila sa tá vízia doktorky Žitňanskej, že by každý sudca mal jedného vyššieho súdneho úradníka, aby sa urýchlil proces vybavovania vecí, pretože zas prišlo k zmene vlády. A v podstate tým prišlo k tomu, že agenda, ktorá je na súdoch, sa nevybavuje včas. Nie je to v ľudských silách, aby sa to vybavovalo včas. Nehovorím, že je to tak na všetkých súdoch. Nie všetky súdy sú rovnako neobsadené. Niektoré súdy sú na tom lepšie, niektoré na tom horšie. Ja môžem povedať za nás, krajský súd u nás, keď budete mať nejaké odvolanie vo veci, nedostane sa tá vaša vec na rad skôr ako o rok a nie sme schopní za tohoto stavu nič iné robiť. A to je taký ten lepší prípad? Ten váš súd? Nie, ten náš súd by som povedal, že je jeden z tých najhorších. Ako keď sme na pôde Žiliny, tak musím povedať, že tu napríklad na Krajskom súde v Žiline, podľa mojich vedomostí a tabuliek, ktoré som videl, majú sudcovia priemerný počet nevybavených vecí na sudcu zhruba 60, na Krajskom súde v Trnave 400. Na čím, sudcu. Prečo v Trnave o toľko? Čo je na tej Trnave také? Doplatil to je to menšie mesto. Hej? No ja vám poviem, doplatili sudcovia a región na to, že som sa stal predsedom súdu, pretože bola kedy ako funkcionár Združenia sudcov Slovenska a viceprezident Združenia sudcov Slovenska som dosť razantne bojoval proti predsedovi Najvyššieho súdu, doktorovi Harabinovi. A nakoniec sa mi to vrátilo tým, že keď som sa stal predsedom Krajského súdu v Trnave, a dostali sme od ministerstva spravodlivosti 4 voľné miesta, pretože ten nápad bol veľký, tak nám ich súdna rada, kde on teda šefoval a mal tam viacej svojich privržencov, skrátka neodsúhlasila. Takže sme boli minus 4 sudcovia niekoľko rokov a zlepšilo sa to až potom, keď odišiel, ale zase medzičasom poodchádzali sudcovia na najvyšší súd,
Takže sa stále nevieme dostať do normálneho stavu, ale aj keď naplníme ten normálny stav, tak pri tom množstve vecí, ktoré máme, nie sme schopní tie veci vybavovať a nenachádzame podporu v tomto smere u vlády, ani parlamentu, ani ministerstvo spravodlivosti už nevie urobiť s tým nič, pretože všetky rokovania s ministerstvom financií o navýšení sudcov alebo vyšších súdnych úradníkov končia tým, že nie sú finančné prostriedky. No, mňa tu napadli také dve otázky hneď v prvom, hneď ako keby na prvú. Pán Hrubala, jedna všeobecnejšia pre vás, že čo to vlastne znamená pre to, čo sa volá, že právny štát a právna istota a hlavne pre ten pojem právneho štátu, ak proste dáte nejaké odvolania a po roku najskôr sa to začne riešiť, to znamená, že to ešte bude oveľa dlhšie trvať. Čo to znamená z toho hľadiska občana, z toho hľadiska, že fungovania štátu, že fungovania republiky? No, v každom prípade je to niečo, čo možno jednoducho povedať, ako, pomenovať ako zlo. Je to zlé, ak teda naozaj situácia na Krajskom súde v Trnave je takáto. Druhá vec, ktorú treba objektívne posúdiť, je to, či je to v tom, ktorom prípade zapričinené subjektívnymi nedostatkami a prieťahmi a zlou prácou jednotlivých sudcov, alebo ide o systémové zlyhanie. Ja si trúfnem ohodnotiť, nie som ten pravý, ktorý má na to kompetenciu a právomoc, že v prípade Trnavy nejde o systémové zlyhanie sudcov, respektíve o subjektívne zlyhanie sudcov Krajského súdu v Trnave. Mimochodom, asi netreba zdôrazňovať, že všade sú lepší a horší sudcovia, podobne ako sú lepší a horší lekári, úradníci a tak ďalej. Ale mňa napadá v tejto súvislosti jedna pochvala voči vám, že je veľmi fajn, že ste zvolili tieto dokumentačné zábery, pretože z týchto dokumentačných záberov vyplýva objektívny a nespochybniteľný fakt, že sú súdy, ktoré sú zavalené stovkami, tisícami takýchto spisov. A to, čo kolegovia sa snažili doteraz naznačiť, možno rozviem v tom smere, že možno miesto toho, aby sa relevantné osoby a osobnosti, ktoré sú zodpovedné za riešenie týchto systémových nedostatkov, miesto toho, aby sa venovala snaha riešeniu, venovalo úsilie riešeniu týchto problémov, sa títo ľudia, ktorí mali v ktorých časoch rozhodujúce slovo v riešení týchto problémov venovali osobnostným a osobným problémom a vybavovaním si účtov. Niekedy až osobným pomstám voči ľuďom, ktorí im nejakým spôsobom nezapadali do ich koncepcie alebo koncepcie teda chápania fungovania justície. Keď ste spomenuli tú pani ombudsmanku, tak miesto toho, aby vznikla nejaká reálna debata napríklad o jej iniciatíve, kedy dala na súd dotazník, aby ľudia mohli osobne odpovedať na otázky, či majú pocit, že sú korupční sudcovia na okresnom súde Banskej Bystrici, miesto toho, aby sa to ocenilo, prípadne vylepšila táto jej snaha, lebo určite nebola dokonalá, podobne ako žiadna ľudská snaha nie je dokonalá, tak miesto toho nastúpili, ja tomu hovorím, alebo my tomu nazývame klanové boje medzi jednotlivými skupinami ľudí a v podstate ľuďom, ako je kolega Jaček, alebo môžeme menovať ďalšie, naozaj desiatky ľudí, miesto toho, aby sa systémovo riešil tento problém, ktorý sa tu premieta, tak sa venovala oveľa väčšia snaha do osobných riešenia osobných sporov a osobných pomst za to, že nie vo všetkom tí ľudia hrali na tú strunu, ktorá vtedy mocným pasovala. Pani Javorčíko, podľa vás, že, lebo to tak až znie, že, tak, tak, že existoval nejaký zámer za tým, že vlastne nechať to tak, lebo to je strašne dlhá doba, že to je fakt ako 20 rokov, že už 20 rokov sa o tom vie, že 20 rokov trvá ten istý problém, presne, že vlastne to systémové zlyhanie, takže keď je systémové zlyhanie, tak to tak vyzerá, ako keby, že niekto mal záujem, akože, aby ten systém nefungoval. Alebo človek by sa spýtal, že ako je možné, že 20 rokov hovoria to isté, že máme veľa, proste sú prieťahy, spredĺžuje sa to, nefunguje to, ako keby sa s tým významne nepohlo. Prečo? Ťažko povedať, či to je zámer, ale myslím si, že podstatná je príčina
tá príčina. A tú príčinu vidíme v tom, že náš štát si doteraz nenašiel prostriedky a sily na to, aby zmonitoroval prácu sudcov a dokázal povedať objektívne kritériá, koľko v ktorej agende sudca by mal rozhodnúť veci. Objektívne, vzhľadom na zaťaženosť, servis. Rakošania to urobili už dosť dávno. 2 roky tomu venovali, dali tomu dosť veľa peňazí, ale majú určité objektívne indikátory, ak to tak môžeme povedať, na to, že keď mám Krajský súd v Bratislave, civilnú agendu, tak tento senát by mal rozhodnúť aspoň 45 vecí mesačne. A keby sa takéto indikátory urobili na všetky súdne agendy, na všetky stupne súdov, potom by bolo jasné, koľko tie súdy potrebujú sudcov. U nás sa to zatiaľ neurobilo. Jednoducho my musíme rozhodovať počet vecí tabulkový. Ale je jedno, či to je vec, ktorá si vyžaduje 3 dní času štúdia, alebo to je tzv. Žiletka, ktorú vybaví sudca za hodinu. Jednoducho sudcovia sa hodnotia len podľa počtu vecí, ktoré rozhodnú. Bez ohľadu ako keby bez ohľadu, na náročnosť, áno. Ktorú... A ja by som doplnila kolegov, že veľmi potešiteľné pre nás sú určité analýzy a štatistiky, ktoré zverejnila Transparency International Slovensko v poslednom období. Vychádzala z údajov Európskej únie, kde sa Slovensko porovnávalo v rámci teda krajín Európskej únie. A vyšli sme z toho na podiv teda v poslednom období veľmi dobre, pretože zistili, že kým v rokoch 2008 až 2013 sme neboli schopní na súdoch rozhodnúť viacej veci, ako nám prišlo. Čiže rozhodovali sme vždy menej veci a narastal počet tých nerozhodnutých. Tak v roku 2014, napriek tomu, že sa nám dokonca znížil počet sudcov oproti roku 2006, sme dokázali prvýkrát prelomiť tento trend a rozhodli sme viacej veci, ako nám napadlo. Dokázali sme to udržať aj v roku 2015, ale len také číslo pre porovnanie, v roku 2008 na 81 tisíc vecí bolo 1344 sudcov, kým v roku 2014 na 100 tisíc vecí bolo len 1337 sudcov. Čiže stúpol nám zhruba o 20 tisíc viac vecí nám napadlo. Mali sme menej sudcov, napriek tomu sme rozhodli viacej, ako sme teda dostali, ak to tak môžem povedať. A priemerná dĺžka súdnych konaní sa ale nepatrne zvýšila. U sudcov teda vidno, že majú snahu, si uvedomujú tento problém, že sú tam doslova zakopané celé roky vážne problémy ľudí, ktoré ich blokujú v rodinnom živote, v podnikaní, že sú to vážne veci, s ktorými sa ľudia potrebujú vysporiadať a súdy sú im neni schopné poskytnúť túto službu. Čiže ako keby chýba nejaký meter, ktorým môžeme vlastne... Že nie je to tak jednoduché ako meter a zaviesť, to je jeden problém, ale moja otázka, mňa napadlo, že existuje taká nejaká ako keby, že súťaživosť, taká prirodzená nejaká rivalita, nazvem to, medzi jednotlivými okresnými súdmi, vie sa o to, vy viete povedať, povedzme, pán Jaček, vo vašom kraji, že ako tí sú tam dobrí a tí menej. Že proste existuje taký, že keď človek... Samozrejme, sudcovia majú prehľad v našom obvode o tom, ako sa majú sudcovia z iných okresných súdov v rámci nášho obvodu, koľko vybavujú veci. Vedia sa porovnať, ale bohužiaľ v tom našom obvode je to tak, že tých vecí je strašne veľa, lebo v prvej desiatke najzaťaženejších súdov na Slovensku sú 4 okresné súdy z Trnavy. Možno je to tým, že veľa ľudí si tam berie pôžičky, úvery a podobne. Ale ja som sa hlásil o slovo k tomu, čo ste sa pýtali pred chvíľou, na ten úmysel, či tu je alebo nie je. Nemyslím si, že je to úmysel. Ale je to o prioritách, ktoré si stanoví vládna moc. Lebo ak si vládna moc stanoví prioritu, že budeme vychádzať ústrety dôchodcom, budeme vychádzať v ústrety mladým ľuďom, že budú chodiť zadarmo vlakmi. Ten rozpočet má určité hranice a potom samozrejme nezostávajú peniaze na justíciu, nezostávajú peniaze na zdravotníctvo, nezostávajú peniaze na školstvo. Ja
nechcem tu hovoriť, že čo je správne, že či dôchodcovia, mladí ľudia, alebo právny štát, ale ak už sa vládna moc rozhodne, že uprednostní študentov, že uprednostní dôchodcov, tak nech s prepáčením potom nekydá na sudcov, že skrátka sú to lemply, kde je korupcia, klientelizmus a treba to všetko tam posekať, pretože za tej situácie, aká je, nie je justícia ani sudcovia schopní tú situáciu vyriešiť a môže to vyriešiť jedine štát zvýšením počtom finančných prostriedkov. Ak ich nedá, tak potom pardon. A povedzme si, lebo teraz tak analogicky, že urobím to cez tých Rómov, lebo Rómovia sú veľký problém u nás, tak zamlčiavané, ale proste to je jeden obrovský problém, ale všetci vieme, že Spišský Hrhov existuje, tam proste vieme meno toho pána Ledeckého, že to je proste nejaký človek, ktorý s tým, čo ten celý štát so všetkými svojimi zdrojmi nie je schopný pohnúť, tak on ako starosta u seba ukazuje za 20 rokov, čo tam starostuje, že proste sa to dá úplne perfektne. Čiže ako keby, kto je... ktorý okresný súd, ak to tak poviem, je ako keby analogicky tým Spišským Hrhovom, vieme povedať, nemusí byť jeden, možno ich je viac, ale ako keby existuje niečo v tej komunite také, na ktoré, že keď potrebujeme ukázať nejakým ľuďom zo západu, že máme, že vieme to tu robiť, že ich tam zoberieme, tak ako chodia všetci do Hrhova, keď im potrebujeme ukázať riešenie rómskej otázky. Nemyslím, že je to dobrá paralela, pretože môžu existovať v rámci Slovenska súdy, ktoré majú pekné budovy a môžete ich ľuďom zvonku teda ukázať, a že... A toto práve nemyslím, nie. A čo myslíte? No myslím, lebo tam v tom Hrhove nejde o to, že majú peknú budovu, ja ale viem, že to ale ako ja keby funguje, že... Že dobré rozsudky, proste... Neviem, no. Nie. Nemôžete povedať, že... Tento súd je špičkový, tento okresný súd, lebo má samé dobré rozhodnutia. Tento súd je vzorový, pretože má najlepšie rozhodnutia, alebo tak, ako povedal kolega Hrubala. Tak je to aj v justícii, že sú dobrí sudcovia, priemerní sudcovia a horší sudcovia. A nachádzajú sa na všetkých krajských súdoch, na najvyššom súde, aj na okresných súdoch. Neexistuje, že by... bolo možné povedať, že práve na tomto súde sú práve tí najlepší zásluhou, ja neviem, predsedu okresného súdu a majú samé kvalitné rozhodnutia, ktoré sú všetky potvrdzované krajským súdom. Neviem si predstaviť, že by taký súd... Ale napríklad to potvrdzovanie krajským súdom je také kritérium, alebo to sa tak vníma, že teda vyšším, že vždy, keď vyšší súd potvrdzuje, alebo keď nepotvrdzuje, tak to je kritérium, že tam je nejaký problém a keď potvrdzuje, tak je to ako keby, že dobre. No? Je a vyhodnocuje sa to. Súdcovia robia tzv. Štatistické výkazy, ktoré sú veľmi dostupné. Svoje mimovládne organizácie, ktoré sledujú počty potvrdených a zrušených vecí. Ale ako hovoril kolega Jaček, ťažko povedať, že či na tom alebo onom súde prevažuje taký alebo onaký počet sudcov. Všade sú aj takí. Osobnosť predsedu určite motivuje ľudí k tomu, že sa mu snažia podobať. Ak je predseda dobrý manažer, dobrý sudca, čo si teraz ja napríklad dovolím povedať o kolegovi Jačikovi, tak určite je motivácia ho nasledovať. Len to, čo hovoril o tej paralele s tým Spišským Hrhovom, tam je jeden zásadný rozdiel a zrejme na to kolega Jaček chcel poukázať, že Spišský Hrhov je úplne krásny príklad toho, ako starosta dokázal prosincom rôznych projektov zapojiť rómsku minoritu alebo dokonca možno aj majoritu, a nie je tam jeden jediný nezamestnaný Róm, zvyšuje sa počet obyvateľstva, ľudia sa tam sťahujú, Rómovia pracujú, je to krása, vyzerá to tam veľmi, veľmi fajn, i keď určite to má tiež svoje nedostatky. Len ten rozdiel je v tom, že obec je právnická osoba, ktorá hospodári so svojimi prostriedkami, ktoré má z daní, z nehnuteľnosti a zo štátneho rozpočtu a má jednoznačne stanovený rozpočet. Keď s ním dokáže rozumne nakladať ten, ktorý starosta, tak dokáže ukázať druhým, že ja to viem robiť lepšie. Len náš predseda okresného súdu alebo krajského súdu túto výhodu nemá, pretože on má jednoducho tých zdrojov,
personálnych i finančných toľko, koľko má a ich napriek tieto zdroje, napriek tomu, že sa snaží a že robí všetko to, čo pán Ledecký, nedovolujú mu zdvihnúť tú efektivitu toho, toho ozaj, prostredia. Fungujú granty na súdoch? Nie. Súdy sú odkazené. Ja si neviem predstaviť, aby sa jednotlivé súdy uchádzali o grant, že my sme tí fajn, lebo my máme podľa, ja neviem, tej alebo onej mimovládky najmenej zrušených vecí. Môže to robiť Združenie pre otvorenú justíciu, robí to transparentne a povedať, že my máme grant na to, aby sme tieto veci ľuďom vysvetľovali, ale to je všetko. Jednotlivé súdy samozrejme sú odkázané na štátny. Existuje nejaká analýza, ktorá by hovorila o miere podfinancovania súdov? Že koľko, lebo teraz hovoria učiteľa napríklad, že 400 miliónov ako. A existuje nejaké také číslo, ktoré je solidné, s ktorým by sa dalo chodiť za tými politikmi, za ministerstvom financií? Myslím, že nejaká takáto analýza neexistuje. V podstate nikto ju nerobil. Podstata, my vieme, že je podfinancovaná len z toho, že, poviem vám príklad, v roku 2014 Krajský súd Trnave už v auguste, v rozpočtovom roku v auguste, už sme nemali peniaze na vyplácanie advokátov, znalcov, elektriny, plynu. Čo vtedy robíte? Vtedy žiadame ministerstvo o prísun ďalších financií, ktoré nám prídu potom v septembri a zasú na nejaké 2 mesiace, na október, november, takže tam sa zase čosi trošku doplatí, ale zase je tých financií málo. A boli sme už v takej situácii, že niektoré naše súdy okresné v decembri 2014 nemalo ani na strávne lístky pre zamestnancov. Takže ono sa to potom síce doplňa, ale možno prídeme aj na tému dôveryhodnosti, ale aká je dôveryhodnosť justície, keď pomaly justícia neplatí plynárom elektrinu, neplatí advokátom, neplatí znalcom. Podľa mňa v právnom štáte by sa to nemalo stať. Tak tu som práve zastavil taký obrázok. Ste hovorili, no tak som si vybral, že vy keby ste chceli toto opraviť, tak vlastne musíte ísť na rebrík a urobiť to sám. Museli by sme zhodnotiť, že či máme nejaké kapitálové výdavky, ale toto sú výdavky na údržbu, tak tie bývajú ešte, ale len vo veľmi malej miere. To je to, Janko to dobre povedal, Hrubala, že my nie sme ako obec, že mám svoj vlastný rozpočet. Ja mám tie peniaze presne rozdelené ako predseda súdu. Toto je na platy sudcov, toto je na administratívu platy, toto je na výkon, to znamená na advokátov, znalcov a tak ďalej. Ja nemám prostriedky, ktoré by som si mohol ušetriť a že zoberiem dvoch ďalších sudcov, ktorých si ja budem platiť, alebo ďalších piatich vyšších súdnych úradníkov. No a toto si vysvetlíme, lebo toto naozaj je až také, že neuveriteľné v podstate, lebo problém je pomerne jasne definovaný, že proste málo je sudcov, veľa prípadov, potrebujeme viac sudcov. Viac sudcov stojí, ja neviem, toľko a toľko peňazí, nevieme to číslo, ale však keby tak. Čo hovoria, a teraz poďme k tým politickým programom, k tým voľbám, že čo hovoria tie programy a jednotlivé strany na toto? Lebo otázka môže znieť, že kedy sa to zmení, akože kedy to príde, kedy sa to rozbehne. Sľubujú strany v tých programoch podľa toho, čo ste mohli tam vyčítať, že na toto chcú klasť dôraz, že bude to pre nich priorita, chcú tam naliať viac peňazí, ktoré to sú, aké sú tie sľuby, nakoľko sú dôveryhodné. Skúste, pani Javorčíková, teraz to tak možno štrukturovanejšie povedať, že ktorá strana je v tom najďalej, ktorá najmenej, no a tak. Ja by som sa odrazila od tých porovnaní Slovenska s porovnateľnými krajinami v Európe. Z hľadiska aj koeficientu súdivosti aj tých podmienok je taká Komisia Európska pre efektívnosť súdnictva, tzv. CPEJ, ktorý sa týmto zaoberá. A teda zverejnili sa také zaujímavé čísla pre Slovensko. Hovorí sa, že sudcov je dosť na Slovensku, že stačí. Ale keď robili oni porovnanie... No, väčšina strán politických to hovorí, že sudcov je dosť. Ale keď vychádzame z týchto porovnaní... Počkajte, tu vás musím zastaviť, že
lebo hovorí sa, oni hovoria, ale však teraz sme sa úplne jednoduchým spôsobom sme sa dostali k tomu, že to nemôže byť pravda, lebo vlastne je tam strašne, je väčší nápad, proste je tam veľa, veľa tých reštančných, alebo ako sa to povie, tých vecí, ktoré stojí. Čiže kto to môže, hovorí? Môžem povedať, hovorí? Že mali sme osobné stretnutia so zástupcami tých politických strán, teda strán, a za vládnúcu stranu smer jednoznačný názor, že sudcovi dosť. Ale podľa týchto porovnaní napríklad v roku 2012 na 100 000 obyvateľov bolo u nás 25 sudcov, ale napríklad v Čechách 29 a v Chorvátsku 43. Čiže už v roku 2012 porovnateľné krajiny mali viacej sudcov, čo však nehovoríme, že je jediná cesta, ako riešiť tie problémy, pretože veľmi dôležité je, aby ten sudca mal dobrý servis okolo seba. Ako argumentuje Smer, keď hovorí, že vás je dosť? Myslím si, že to treba riešiť cez skôr zmenu zákonov a z hľadiska sporov, že presúvať niektoré spory zo súdov na iné orgány. Ktoré? Myslím si, že tam sa hovorilo o nejakých telekomunikáciách, dopravných podnikoch, že proste odbúrajú to zo súdov. Keby tie exekúcie... Áno, že inou cestou ísť, ale dôležité je podľa nášho názoru... Nie je to zlé, ale je to určitá cesta, ale zatiaľ je to takto, súdy sú proste takto zavalené. A myslím si, že, nie myslím si ja, ale my si myslíme, že sudca je veľmi draho platený funkcionár na to, aby riešil triviálne procesné rozhodnutia, aj na odvolacom súde napríklad rozhodujem v rámci Senátu o súdnych poplatkoch, o tom, kde je tento účastník a hľadám ho cez REGOP, musím prepisovať obsiahle podania ja osobne do rozsudku. A keby som mala kvalitného vyššieho súdneho úradníka, ktorý toto celé by pripravil, ten spor, že ja idem len rozhodnúť v merite veci a môžem si dovoliť tráviť čas naozaj hľadaním judikatúry alebo komentárov k tomu danému problému, tak určite rozhodneme oveľa viacej veci a aj kvalitnejšie, pretože sme tlačení do výkonov, v podstate veľakrát na úkor kvality, lebo to... A čo urobil Smer v tejto veci? Lebo hovoríte, že celkom akože dobré nápady, ako keby odťažiť tie, také tie, nazvem to, blbosti teraz ako v úvodzovkách, teda zo súdov dať ich niekam. Čo to je to niekam? Aké sú, ja neviem, tomu nejaké príklady zo zahraničia a čo ten Smer v tejto veci urobil? Musím povedať, že vládna strana Smer doposiaľ nezverejnila volebný program. Ale myslím, to však oni boli teraz 4 roky vo vláde. Boli, áno. Čiže ich 8, filozofia je, že vypočítali úspechy, ktoré sa im podarili na vlastne justície dosiahnuť. A ich filozofia je, že chcú v tom ďalej pokračovať. Čiže je to veľmi ťažko čitateľné, v čom konkrétne. Niečo sa podarilo v justícii, to treba povedať, že sa podarilo. Ale na ten základný problém, aby sa vyriešila súdna administratíva a počet sudcov na ten obrovský balík vecí, ktoré na súdoch je v súčasnosti, ten sa skutočne vyriešiť nepodarilo. A sľubovali to? A to asi, to je jedno, asi či to sľubovali. Myslím, že to nesľubovali, ale ja som chcel zareagovať ešte na to, čo ste sa pýtali, že prečo si myslia, že tých sudcov je dosť, keď tie dôkazy a teda to, čo som hovoril, všetko je zrejme, že tých sudcov je nedostatok. Vychádzajú z akéhosi materiálu tiež Európskej únie, a to nebolo len Smer, to boli aj pravicové strany, ktoré boli pred nimi, akože vo vláde, lebo ten materiál spred 15 rokov alebo koľkých hovoril o tom, že na Slovensku a v Českej republike je v rámci Európskej únie najviac sudcov na počet obyvateľov. A tohoto sa držali. Lenže to je to A. A to B nikto nikdy nepovedal, ani nehovoria. Ja som to tu povedal a hovorím to na všetkých fórach, že ale povedzte mi, či je v Európe niektorý ďalší štát, kde boli zrušené notárstva, štátne arbitráže, kde prebehla kuponová privatizácia a kde napadlo milión sporov z nebankových subjektov. Taký štát v Európe nenájdete. Ale toto nikto nehovorí. Lebo tie diskusie sú povrchné aj v televízii, aj v médiách. Tam, keď príde politik a redaktor, ktorý nemá o tom nejaký prehľad a ten politik mu povie, čo by tí sudcovia chceli, však tu pozrite sa, tu je z Európskej únie materiál, že máme najviac sudcov na počet obyvateľov a tým je vyriešené, do hĺbky sa skrátka nejde. Môžem k tomu krátku poznámku. Ja osobne nepatrím medzi ľudí, ktorí si myslia, že jediným alebo najdôležitejším riešením je zvyšovanie
počtu sudcov, ale patrím do skupiny, dokonca mi tu si trúfne povedať o nás všetkých troch, že patríme do skupiny ľudí, ktorí netvrdia, že chyby nie sú aj na strane sudcov. My naozaj máme sudcov, ktorí nepatria do talára a treba zlepšiť mechanizmy, ako sa týchto sudcov zbaviť. Len nám je veľmi ťažké počúvať tie zjednodušenia, ktorých sa politici dopúšťajú aj v debatách, pretože v rámci relácie o 5 minút 12 alebo na teatri je oveľa jednoduchšie povedať, však my vieme, že je korupcia v justícii a my s tými sudcami ideme zatočiť. A to sú všetko veľmi zjednodušené zo všeobecnenia, ktoré vo svojej podstate nie sú opreté o žiadne konkrétne fakty, len o vôľu verejnej mienky, a teraz si netrúfnem povedať sociologicky, či nakoľko sme na vine my, nakoľko média, nakoľko politici. Jednoducho politici majú od marketingových agentúr signalizované, že nedôvera v sudcov, v justíciu. Je potrebné nadávať na sudcov a je potrebné hovoriť, akí sú skorumpovaní a ako my s nimi chceme zatočiť, pretože to zaberajú verejnej mienky. My naozaj sme tí, ktorí chceme o tom diskutovať a netvrdíme, že na tom nie je naozaj možno veľký kus pravdy, ale tieto zjednodušenia bolia tých čestných sudcov. Je to veľmi, veľmi zložité a aj to bol možno dôvod, že prečo sme sa rozhodli aj takýmto spôsobom a sme pripravení odpovedať aj na otázky, ktoré budú... Dobre, rozumiem, ale že toto ako keby nechaj, lebo táto, presne, že mne sa nechce hrať ako keby túto hru na korupciu, lebo my tu nemáme ako príklady, vlastne to je taká ako keby veľmi povrchná reč, že presne, že je ľahké si do toho kopnúť, lebo nejakou vágnou proste rečou o tom, že všetci sú skorumpovaní a to je málo zaujímavé, ale skúsme teraz fakt, že poďme späť k tým programom, lebo sme zostali pri tom smere, ale že v tejto veci, že ktorá, a nemusím ísť podľa jednotlivých strán, ale podľa vás, že ktorá z tých strán to má najlepšie premyslené? Ako keby vyriešenie tej situácie, nie že všeobecného problému nízkej dôveryhodnosti, ale toho konkrétneho problému, že na tých súdoch proste je strašne veľa vecí a no, že ktorá strana vám príde, že to má naozaj odborne, technicky premyslené dobre? Myslím si, že volebný program pre oblasť justície nehodnotíme nič iné, len justíciu. Majú so znalosťou veci pripravené a premyslené strany Sieť a Most Hit. Dá sa povedať, že aj strana KDH. Tam vidno tú zhodnú hodnotovú orientáciu, ktorá sa odráža od efektivity a dôveryhodnosti s tým, že predovšetkým strana Sieť a Most Hit si uvedomujú potrebu to, čo sme hovorili, nájsť tie objektívne indikátory pre určenie zaťaženosti súdov a podľa toho určiť počet sudcov, súdnych úradníkov, súdnej administratívy, čiže vychádzať z reálneho stavu na súdoch a primerane tomu prispôsobať potom aj legislatívu, ísť do ďalšej rekodifikácie hmotnoprávnych predpisov, do elektronizácie teda justície. A samozrejme, že veľmi dôležité je aj posilňovanie zodpovednosti sudcov z hľadiska dôveryhodnosti, pretože za to skutočne zodpovedáme my osobne, za to nemôže zodpovedať. To sa dá ako urobiť? No, myslím si, že sudca, keď príjme funkciu sudcu, tak... Tá je doživotná, nie? Tá je doživotná, tak není to len zdroj obživy a výkon povolania, ale je to aj záväzok, že ja som ten, ktorý tu uznáva nejaký morálny hodnotový systém spoločnosti a podľa toho sa budem správať počas svojho výkonu. Ale pýtam sa na to, že čo hovorí tá Sieť a ten most na toto, že... Presne na to reagujú, presne na to reagujú. Máme tu určité etické pravidlá, etický kódex. Navrhujú to, čo aj naše združenie považuje za veľmi dôležité, aby sudcovia teda už prijali ten etický kódex, aj keď bol veľmi dlho určitým predmetom tých tlakov. Každý troška mal inú predstavu, aj naše združenie, aj Združenie sudcov Slovenska, Súdna rada. Čiže našiel sa nejaký kompromis a sme radi, že sa podarilo nejaký etický kódex prijať, ale myslíme si, že je veľmi dôležité, aby sa zriadila aj etická komisia,
ktorá jednak bude riešiť určité dilemy sudcov, ktorí nebudú vedieť v určitej situácii, či sa môžu správať nejako, a teda, že či to už je za hranicou etiky alebo nie, ale ktorá bude vedieť aj vyhodnocovať z hľadiska porušenia etických pravidiel sudcov, ktorým hrozí disciplinárne konanie za nejaké nevhodné správanie. Dobre, rozumiem. A teraz podľa vás, ktoré z tých opatrení je tam také, že úplne najlepšie, že až vás samú to prekvapilo, že je tam niečo také? No, ako novinka možno strana Mozhit navrhuje vytvoriť tzv. Hodnotiace senáty, kde by boli profesionálni sudcovia, ktorí by sa zaobrali len touto agendou a vlastne by na tom by bol založený celý systém a od prijímania sudcov do systému až po kariérny postup a aj v rámci disciplinárnych konaní by práve ich hodnotenia by boli relevantné pre takéto statusové také rozhodnutia. V rámci komunity, to chápem dobre? V podstate hodnotenie sudcov doteraz riešia predsedovia súdov, cez predsedov súdov sa to rieši, možno sudcovské rady majú tam nejakú participáciu, ale hľadáme nejaký taký objektívny orgán, ktorý, lebo nemôžeme hodnotiť sami seba v rámci jedného súdu. Keď ma hodnotí sudcovská rada, tak kto bude hodnotiť členov sudcovskej rady? Čiže je to také koleso, ktoré doteraz nikto nevyriešil a Mozhit to navrhuje riešiť cez hodnotiace senáty. Budeme držať palce každému, kto bude chcieť sfunkčniť disciplinárne senáty. Nám je úplne jedno, ktorá strana to bude chcieť urobiť. A dokonca si myslíme, že riešením je aj to, aby po vzore Českej republiky vznikol napríklad samostatný správny súd, ktorý by bol odvolacím disciplinárnym senátom profesionálnym. Pretože tak, ako to je teraz nastavené, to jednoducho nefunguje. Ja som predseda sudcovskej rady na našom súde, a neustále, keďže nikto nechce byť členom disciplinárneho senátu z rôznych dôvodov, proste stále súdna rada nás bombarduje, aby sme dali návrhy. Jednoducho, naozaj na dlhú debatu z rôznych dôvodov nikto tam nemá záujem byť. Ale ak je to takto, tak minimálne odvolacie disciplinárne senáty spravme profesionálne. To znamená, či už v rámci správneho súdu alebo v rámci najvyššieho súdu bude fungovať jeden senát, sudcovia by tam išli na stáž, ktorí by boli primerane... Rozumiem, to sú takí, akože, keď hovoríte, z rôznych dôvodov, že to sú také, ako keby, že kadrovácie, nejaká komisia, to tým ľuďom asi nejak ako... Dobre, ale keď sme pri tých disciplinárnych senátoch, pán Jaček, ja sa vás pýtam, lebo mne príde teraz tak, akože dosť je ticho okolo toho Harabina, má tri disciplinárne konania. Musím sa k nemu vrátiť, lebo mi to príde také, že či sa čaká na voľby, ja to tak vnímam ako, že ticho pred burkou. Aký vy máte z toho pocit? Lebo tam sa zmenili pomery, už je to viac než rok. Človek by čakal nejakú väčšiu dynamiku toho vývoja. Niečo sa začalo. Čo sa tam deje teraz na tom najvyššom súde? Prečo... Nemyslím si, že tam niečo ovplyvňujú voľby, pretože treba si uvedomiť, ako tie disciplinárne senáty pracujú. Disciplinárny senát tvoria sudcovia, kde môžu byť traja členovia senátu, kde jeden je z Košíc, jeden je zo Žiliny a jeden je z Trnavy. Teraz príde taká zložitá vec, ako je napríklad niektoré tie veci voči doktorovi Harabinovi. Teraz oni potrebujú si to všetci naštudovať, to znamená, musia sa k tomu spisu nejako dostať. Buď sa im to teda nejak pošle, alebo prídu do Bratislavy na najvyšší súd, si to naštudujú. Potom, keď si to každý naštuduje, a keď je to spis, ktorý môže mať veľa strán, tak to určitý čas nejaký trvá. Potom, keď si to naštudujú, musia sa stretnúť a musia si povedať, tak mne sa to javí takto, takto, takto. Není to len prípad pána doktora Harabina, skrátka aj v ďalších veciach, ktoré sa týkajú aj ostatných sudcov, to podľa môjho názoru trošku príliš trvá na tých disciplinárnych senátoch. A práve preto sa mi páči, ako to majú v Českej republike, že tam skutočne majú správny súd, najvyšší správny súd. A vlastne disciplinárne konania robia sudcovia z tohoto správneho súdu, ktorý... A hovoríte, že určite nie s voľbami, to teda, že nečakajú na voľby. Tak samozrejme, je to môj názor, ale neviem, čo voľby ovplyvňujú v kauze Harabin, pretože
tak, ako sa profilujú všetky politické strany, či už ľavicové alebo pravicové, tak každá z nich už sa mi zdá, že pochopila, že čo bol doktor Harabín za osobu, nemá podľa môjho názoru už žiadne politické krytie a rozhodnutie disciplinárneho senátu neovplyvní, či tam bude pravicová vláda alebo ľavicová vláda. Mimochodom, ja len jednu súku, že pýtate sa na pocit. A toto je presne to, čo sudcovia zachovávajú všetky povinnosti, ktoré sú nám kladené, kde je to na hrane, nakoľko my máme právo vyjadrovať svoje pocity vo verejných alebo iných diskusiách. My môžeme v každom prípade, môj názor je ten, povedať, že vyhodnocujeme programy politických strán takto a takto. Toto sa nám páči, toto sa nám nepáči. To nám nikto nevezme a nemá právo zobrať. Ale pýtať sa na pocit, možno pán Harabín by vám odpovedal ako politický glosátor života okolo seba, pretože ten komentoval všetko a my viacerí z nás sme to vytýkali v odbornej a inej tlači, že toto nie je úlohou sudcov. A v tom sme možno mediálne menej zaujímaví, že my nemôžeme o svojich pocitoch hovoriť a hlavne nemôžeme... Tak chcel sa to trošku oživiť, pán Hrubala, no, kľud. Rozumiem tomu, ale v tomto tu máme svoje bariéry, ktoré sú evidentne rozumiem. Dané, že my nemôžeme hovoriť o tom, že či máme taký alebo onaký pocit. Jednoducho mne sa akákoľvek kauza s týmto spojená alebo aj vám môže dostať na stôl a potom... Niekto môže vytiahnuť, že predtým sme hovorili... A to je, dobre, tak sa ospravedlňujem. A to je v základe toho takej tej zdržanlivosti, nazvem to, zdržanlivosti sudcov, tých skoro 1400, že proste to, o čom sa to hovorí, že nikto nevedel povedať jedno meno, že toto je v základe tej zdržanlivosti, že nejdem proste na verejnosť hovoriť, lebo vlastne tie veci sú ako keby, že živé, veľa z tých vecí, lebo ľudia sa pýtajú, novinárov zaujíma to, čo je živé a teraz keď sa budem k tým živým veciam vyjadrovať, tak vlastne ma to blokuje. Toto je tá vec, že prečo sudcovia nechodia na verejnosť vysvetľovať? Sudca má zo zákona zakázané vyjadrovať sa k živým veciam, ktoré nie sú pravoplatne skončené. Čiže toto nemôžeme porušiť, lebo by sme naozaj založili svoju disciplinárnu zodpovednosť, ale sudcovia sa určite majú právo a možno aj povinnosť vyjadrovať k veciam, ktoré sa týkajú súdnictva ako takého, to, čo je tu negatívne a čo treba napravať. To je vlastne taká stavovská... Dobre, chápem. A opäť, teraz sa vráťme k tým programom. Hovorili ste sieť, most. To je ako keby tu zoznam končí z toho, čo je naozaj že kvalitné a čo ostatné strany. Alebo no, povedzte, že veľmi prepracovaný program má aj strana SAS. Len má zameraná je v podstate na represiu sudcov. Má veľmi veľa ustanovení, ktorými dáva vlastne naznámo svoje videnie sudcov ako osobnosti alebo osoby, ktoré odborne a morálne zlyhávajú a že je tu nutná teda veľká očista. Len je to tak nastavené z pohľadu prezumpcie viny. Že vy ako stav ste viny a teraz my ako poslanci, keď budeme poslanci, napríklad navrhujú, aby každý poslanec mal právo navrhnúť disciplinárne stíhanie sudcu. Že aby bol každý sudca povinný zúčastňovať sa tlačovej konferencie, ktorú organizuje poslanec, aby verejne vysvetľoval svoje rozhodnutia. Aby bol zrušený zákaz zverejňovať tvár sudcu. Aby za každé etické zlyhanie bol sudca povinne disciplinárne stíhanie a keď tam bude recidíva, aby bol vyzlečený z talára. Čiže je to veľmi striktne nastavené represívne voči sudcom a myslím si, že stávajú ako keby do toho priamo antagonizmu súdnu moc s výkonom a zákonodarnou do budúcna. Teraz tak všeobecne, že toto je celkom zaujímavé na liberálnu stranu, akože paradoxné alebo prekvapujúce. Čo vy vidíte z takého, ako keby, že filozoficky za tými programami? Teraz nie konkrétne opatrenia, ale keby ste vedeli rozlíšiť medzi stranami, že čo je tam viac, ja neviem, holandské viac, ako že viete, že vidíte za tým niečo, že nejaké, jak sa hovorí, odtiaľ vietor fúka.
Čitateľné bolo práve u strany SAS, že sa inšpirovali českým modelom súdnictva, lebo navrhujú štvorstupňovú súdnu sústavu, navrhujú práve ten najvyšší správny súd, ktorý u nás neexistuje zatiaľ. Ale zaujímavé je, že oni navrhujú, aby tento súd disciplinárne bol disciplinárnym súdom len vo vzťahu k notárom, advokátom a exekútorom, a sudcov by mal disciplinárne stíhať súdna rada. To je ich taký úplne také novum, novinka. Ale celkovo ten, som nezistila niečo také originálne, čo by teda bolo iné ako v Čechách, okrem to, tejto zmeny. A čo medzi mostom a sieťou je ten rozlišovací znak, keď hovoríte o nich ako... Len v prepracovanosti, pretože myslím si, že tie hodnoty sú nastavené dosť rovnako, ale most a sieť majú presne nastavené už aj opatrenia, ktoré sú kontrolovateľné. A kto to má prepracovanejšie, keď už... Myslím si, že potom môžem hit z tých dvoch, keď mám hodnotiť. Pokiaľ ide o tie konkrétne opatrenia, ako sa dopracovať k efektivite a k tej vyššej dôveryhodnosti. Tak konkrétnych opatrení, ako to dosiahnuť, má, myslím si, že najviac strana most hit. Dobre, ja by som tu teraz dal priestor na otázky, lebo tu, ak máte, k tomuto bloku programov, prieťahov, ktoré sme tu zatiaľ prebrali. Má niekto niečo? Tak, dám vám mikrofón. Já jsem se chtěl zeptat, když se hovořilo tady o těch počtech soudců, že je tady velký počet soudců ve srovnání s ostatními státy, že se tady málo hovoří o těch vyšších soudních úřednicích. Moje představa je taková, že to by taky mělo být jedním z těch kritérií a tam by se to asi mělo napřímit. To je můj jako dojem, tak jestli to tak opravdu je. No, otázka by zněla, jestli teda ten můj názor jako sdílíte i vy. Můžem odpovědět. Janko Hrubala tu spomenul, že on nie je zástancom velkého alebo žiadného navyšovania sudcov. V tomto je problém niekedy v justícii aj medzi nami, lebo neraz sa to odráža podľa toho, z ktorého regiónu pochádzate. Lebo keď pochádzate z Trnavy alebo z Nitry, tak ste presvedčení, že tých sudcov treba. Pokiaľ pochádzate zo Žiliny a robíte na krajskom súde v Žiline a máte 60 nevybavených vecí, tak on si myslí, že nie je treba. A tým sa dostávam k tým vyšším súdnym úradníkom, že medzi nami tiež vládla určitý čas dosť veľká diskusia, že ktorou cestou ísť, že či navyšovať sudcov alebo vyšších súdnych úradníkov. A práve za ministrovania pani doktorky Žitňanskej prevládol ten názor, že ísť cestou navyšovania vyšších súdnych úradníkov. Samozrejme, v podmienkach Slovenska je strašne veľa právnikov, pretože pomaly máme 6 alebo 7 právnických fakult, v Čechách sú 4. Chrlia veľké množstvo právnikov, ktorí nemajú prácu, takže by sa na tých funkciách vyšších súdnych úradníkov uživili. A pôvodná myšlienka pani ministerky Žitňanskej bola taká, aby každý sudca mal jedného vyššieho súdneho úradníka. Mnohí sudcovia sa s tým stotožňovali, že možno aj to by stačilo a že minimálne by sa to zlepšilo. Lenže nenaplnilo sa to, pretože sudcov máme 1400 a vyšších súdnych úradníkov možno máme 700 alebo 800, takže nám chýba momentálne zhruba asi 600 vyšších súdnych úradníkov, ale aj to by momentálne nestačilo, lebo v tom čase, keď bola ona ministerka spravodlivosti, ešte nebol až taký enormný nápad týchto nebankových subjektov a mnohí tí vyšší súdni úradníci, ktorí sú na súdoch, museli byť obetovaní, nie že ide robiť pre sudcu, ale vybavuje napríklad exekučnú agendu. Tam museli ísť traja alebo štyria vyšší súdni úradníci, ktorí pomáhali vybaviť exekučnú agendu, takže tí sudcovia ich nedostali. Takže ak otázka smerovala k tomu, že čo s vyššími súdnymi úradníkmi rozhodne, tam sa zhodujeme zrejme skoro všetci, aj na tých politických rokovaniach, keď sme boli s politickými stranami ako
Združenie za otvorenú justíciu, vo veľkej väčšine sa s nami zhodli tie politické strany, že finančne je treba justíciu posilniť a ak sa nezhodneme na zvýšenom stave sudcov, tak určite by sa mal zvýšiť stav vyšších súdnych úradníkov a to tak, aby každý sudca mal jedného vyššieho súdneho úradníka, ale aby ešte aj ďalší boli na vybavovanie tej tzv. Exekučnej agendy, lebo gro tých sporov, ktoré sa týka nebankových subjektov, sú už v exekúcii, pretože to ani neprešlo súdom, lebo tam rozhodovali rozhodcovské komisie, rozhodcovské súdy a tí ľudia sa ani nepodvolávali, je to pravoplatné a samozrejme tie nebankové subjekty to dali na vymáhanie exekútorom a cez Európsku úniu prichádza teda signál, že v rámci tých exekučných konaní treba tých spotrebiteľov ochrániť a my sa musíme s tým skrátka zaoberať a dáva nám to veľa práce a sudcovia to nestíhajú a musia to robiť vyšší súdni úradníci. Takže moje presvedčenie je, že musí mať každý sudca vyšší súdny úradník a na tieto agendy musia byť vyčlenení ďalšie vyšší súdni úradníci. A ja si dokonca myslím, že na tých súdoch, kde je takýto stav, ako je Trnave, v Nitre a tak ďalej, ani tí vyšší súdni úradníci až tak moc nepomôžu, pretože skutočne na krajskom súde už je tá odbornosť na vyššej úrovni a tam musia sa zapojiť hlavne sudcovia na zníženie tej agendy. Bez toho, aby sme navýšili stav sudcov, s tými vyššími súdnymi úradníkmi nám to bude možno trvať 5-6 rokov, kým to znížime. Keby sa nám zvýšili aj sudcovia a vyšší súdni úradníci, tak možno sa 2-3 roky sa dostaneme do ako takej časového horizontu, že môžu byť aj občania spokojní. Jedna taká krátka otázka. Je to taká v rámci komunity právnikov lukratívna kariéra? Ja som len chcel kolegu Jačeka doplniť v tom, že my sa prihovárame za riešenia, ktoré z tohto povolania urobia tzv. Kariérne povolanie. To znamená, že človek, ktorý sa dostane, nemám rád to slovo, použijem ho do systému, tak vlastne aj jeho platové hodnotenie bude také, že nebude jeho jediným a prvoradým záujmom stať sa sudcom. Stav je veľmi jednoduchý. Nie je to lukratívne, to je odpoveď na vašu otázku. My vieme, že štátna pokladnica nie je bezodná. Samozrejme, je to otázka priorít. Tak ako osobne som za zvýšenie platom učiteľov a zdravotných sestier, uvedomujúc si, že štátna pokladnica nie je bezodná. Ja osobne som toho názoru, že povolanie vyššieho súdneho úradníka je potrebné, tak ako je to v Nemecku napríklad, kde tí flégeri sú spokojní so svojím zaradením, urobiť tzv. Kariérne povolanie. To znamená platovo ohodnotiť nejakým zlomkom z platu sudcu. Vyšší súdny úradník dojde na súd, má plat koľko? 600 eur v hrubom. A je v hrubom, ako počujete dobre. Podobne ako asistentky majú takto nízke platy a to je proste, asi to nemusím vysvetľovať najmä mladým ľuďom. No, myslím, že aj v materskej škôlke tá pani, ktorá má deti. Áno, my si uvedomujeme, že je to také zvláštne, že teraz my ako keby, že plačeme, že máme málo peňazí, no ale tu treba systémovú zmenu, tak ako u učiteľov treba systémovú zmenu. To nejde o 100 eur naviac učiteľom. Tu ide o to, že aké hodnoty štát bude preferovať a prezentovať. Proste týchto ľudí my musíme zaplatiť. Sudcov, chvála Bohu, z nášho pohľadu, ale podľa mňa aj z pohľadu proste nejakého vývoja spoločnosti, my sme poslední, ktorí majú právo nariekať, ale osobne si myslím, že pozícia asistentov na súdoch, administratívneho aparátu a pozícia vyšších súdnych úradníkov je pozícia nezaplatená. Pokiaľ z toho neurobíme kariérne povolanie a nepovieme, že napríklad polovicu platu sudcu alebo dve tretiny platu sudcu alebo tri štvrtiny, alebo ja neviem koľko, tak to bude stále povolanie, ktoré pre tých ľudí bude len prestupnou stanicou a jediné na čo, a veľmi často to robia, a ja sa im vôbec nedivím, väčšinu svojej energii venujú do toho, aby sa uchádzali o voľné miesta a prihlasujú sa do výberových konaní na sudca. No? Ja len doplním. Nefunguje? Neviem. Ja len doplním, teda budem hovoriť hlasnejšie. Ale kvôli kamere to chceme, tak to je dôležité, ja vám dám svoje. Ja len doplním, že
keď sa teraz hovorí, nechcem teda nejak sa púšťať na tú, na ten ľad učiteľských platov, ale ten štát dobre vie, prečo sa bráni. Pretože to spustí lavínu ďalšiu, pretože pokiaľ, ja si samozrejme tiež myslím, ako Janko Hrubala, že začínajúci učiteľ by mal byť minimálne na tých 800 eur alebo koľko, ale toto isté príde požiadavka od vyšších súdnych úradníkov, ktorí začínajú na 600, lebo aj oni povedia, že sú právnici, majú vysokoškolské vzdelanie a prečo oni by mali robiť za 600 a učitelia za 800. A takíto mladí ľudia, či už sú inžinieri, právnici, alebo ja neviem, filozofi, ktorí napríklad robia vo verejnom sektore, sú v štátnej službe alebo vo verejnej službe, všetci začínajú s takýmito nízkymi platmi a samozrejme aj odtiaľ príde potom tlak na zvyšovanie. Dobre. K tej systémovej zmene a k tým volebným programom, že uzavrime túto časť. Vidíte na horizonte svetlo, alebo teda na konci tunela, alebo ako to nazvať, vidíte možnosť, že v ďalších 4 rokoch sa stane súdnictvo predmetom, že tam bude veľa dôrazu, veľa politickej pozornosti, veľa dynamiky, že sa to má šancu vlastne pohnúť od marca vyššie? Z tých prezentovaných názorov myslím, že všetky politické strany aspoň prezentujú svoj záujem na justícii, uvedomujú si jej dôležitosť, ovplyvňujú to vlastne ekonomiku, podnikanie, ovplyvňuje to komfort občanov, spokojnosť. Práve, lebo tí zahraniční už podnikatelia vlastne začínajú sa ozývať dosť vážne. Aliancia podnikateľov má veľmi vážne výhrady, takže strany si uvedomujú, že aj ich existencia je v mnohom závislá o to, ako právny štát na Slovensku funguje. A takmer všetky strany aj prezentovali svoj, že si uvedomujú, že justícia potrebuje viacej finančných prostriedkov. Ide o to len, akým smerom teda by sa tie prostriedky mali vynakladať. Je smutné, že teda ekonomika štátu rastie a podobne ako učitelia a zdravotnícky personál, aj zamestnanci súdov boli nútení v tomto volebnom období vyťahnuť do ulic, aby teda začali bojovať otvorene za svoje práva, pretože skutočne taká asistentka na súde, ktorá má ovládať perfektne prácu s počítačom, teraz je už od nej vyžadované, aby bola v súdnom manažmente. Sú to dosť zložité operácie pri elektronizácii súdneho spisu. Čiže pri plate 400 až 500 eur má tam sedieť od rana do 5, keď sa dlho pojednáva neobmedzený čas. Skutočne sú veľké nároky za málo muziky, ak to tak môžem povedať. Takže... Ale vidíte tú šancu, že vlastne tie programy mimo, teda hovoríte, že Smer to nejak nerozpracoval, ale že vidíte tú šancu aj vnútri, že je u vás v komunite, tam u vás, že už je nervozita akože veľká, politici už ako hovoria vám za dverami, že už s tým naozaj niečo urobíme. Toto sa deje? Myslíte alebo medzi súdnou administratívou? Akože medzi, aj, že na súd, že proste sa to spojí, že akože dojde k tomu, že sa spoja tie veci. Aj politická vôľa, aj u vás ako keby miera toho už... No určite tú nespokojnosť cítime my sudcovia veľmi, pretože je obrovská fluktuácia. My sme aj podporovali otvorene tie štrajkové požiadavky našich zamestnancov. Si uvedomujeme, že skutočne ten tlak na nich je veľmi veľký za neprimerane nízke platy. A nám nefunguje potom obeh spisov, nefunguje nám, pojednávania nám nefungujú, čiže my sme závislí od tej súdnej administratívy. My si môžeme síce nadiktovať, môžeme mať diktafón, nám dali tablety, notebooky, nechápeme, prečo nám to dali. Nikto to od štátu nechcel. Nevysvetlili nám, prečo nám to dali, s tým, že ja si môžem zobrať notebook domov. Všetkým sudcom dal tento štát notebook a tablet. Nikto to nechcel. Že vám prišiel jeden deň kuriér a že tu máte. Nie, prišiel oznam cez maily, že sudcovia dostali notebooky a tablety, obidvoje naraz. A každý si vtedy a vtedy príde vyzvihnúť tam a tam tieto proste počítačovú techniku, ale nepochopili sme, že prečo teda nám to dávajú, pretože neexistuje prepojenie softverové medzi týmito
notebookmi a medzi súdnym manažmentom, čiže ja keď idem pracovať domov, čo teda je možné, neviem sa cez ten notebook dostať do svojej, do toho elektronického spisu. Oni vás uplatili. Tak skôr to zaváňa niečím iným. Sa nás na to nepýta a potom sa povie, že sudcovia zasa dostali notebooky, zasa majú tablety a nič nerobia a tuto proste iní nemajú nič. Je to pre nás nepochopiteľné, že prečo sa vrážajú peniaze sem, keď v pojednávačkách sú staré počítače, ktoré sú veľakrát nefunkčné. V tomto sa asi trošku nezhodneme, ale to není nič zlom. Je to niekedy o informáciách. Tým, že Katka je súdkyňa a ja som predseda súdu, tak sa zúčastňujem aj porad s ministrom spravodlivosti. A ja nechcem, aby to tu teda nejak vyznelo až tak dehonestujúco na ministerstvo. To, čo bolo povedané, je pravda, ale sudcovia dlhé roky stále rozprávali vrátane stavovskej organizácie Združenia sudcov Slovenska, to je iná stavovská organizácia, že nie sme technicky vybavení, zastaralé počítače a tak ďalej. Bol spravený nejaký projekt so Švajčiarskom, na základe ktorého švajčiarsky partner sa zaviazal ministerstvu spravodlivosti dodať nové počítače, teda notebooky a tablety. Tým, že prichádza k elektronizácii súdnictva a sudcovia pracujú s tzv. Súdnym manažmentom, tak pôvodný úmysel bol, pretože sudcovia majú aj tzv. Prácu v domácom prostredí, že aby nemuseli tie spisy si vláčiť z roboty domov, taške, a aby mali prístup k súdnemu manažmentu, ktorý sa nachádza na súde, na to mal byť určený ten notebook, že si na tom notebooku nájde číslo konania, nájde si spis a tak ďalej. A ale je to, že štát mešká s elektronizáciou justície, nemáme ešte elektronický spis, zas je to o financiách. Švajčiari už nakúpili. Áno. Zase je to o financiách, lebo elektronický spis mešká preto, že pokiaľ máme skenovať 100 000 listov zo spisov, ktoré sa nachádzajú na okresných a krajských súdoch, tak potrebujeme pracovníkov, ktorí to budú robiť, lebo tí naši už sú to není schopní robiť, lebo sú zaťažení. Ale keďže nie sú peniaze, aby súdy dostali ďalších pracovníkov, ktorí budú skenovať, tak sa nemôže ten elektronický spis zatiaľ naskenovať. Ono to malo byť veľmi výhodné napríklad aj pre advokátov, že nemusí chodiť na súd, pozerať do spisu aj pre účastníka konania, že keď chce nahliadnúť, či tam niekto niečo dal, nejaký dôkaz a tak ďalej. Len to mešká, ale tie počítače už prišli teraz a teraz vyzerajú teda akože sú na nič, pretože to... Hej, ale keď, dobre, tak toto ste vysvetlili jasne, však ono nič, akože Slovak to chápe, že však to sa tu a tam stane, Švajčiari proste nakúpili a Slováci ešte nestihli, ale mne príde, že čo je super vec, to je to zverejňovanie súdnych rozhodnutí, ktoré už funguje, že to, lebo tam netreba asi skenovať asi až tak veľa tých vecí, tak to sa darí. A druhá vec, nahrávanie súdnych pojednávaní, že to tiež vlastne veľmi dobre funguje, že tam už sa automaticky vlastne ten software to prepisuje a tak. Nie? Toto ešte nefunguje? To ešte nefunguje, nahrávanie už funguje, ale bude to treba tiež tam ešte tie muchy nejaké vychytať. Ja si myslím, že časom to príde, ale tá elektronizácia, hoci sa o tom veľa hovorí, ešte nejaký čas, nejaký rok potrvá a tiež bude záležať na vláde, ktorá príde, do akej miery a s akými finančnými prostriedkami sa bude snažiť tú
elektronizáciu justície. Ak môžem doplniť, toto je o tých prioritách, pretože všetci, čo vieme, ako funguje tablet, tak vieme, že tablet, aj keď si ho zoberiete na dovolenku, nanajvýš môžete vybaviť nejakú poštu na tablete. Nikto na tablete nebude ani písať rozsudky, ani nejaké, pretože je to nekomfortné prostredie. Ten notebook, tí, ktorí sme ho chceli mať, tak už ho dávno máme. To znamená, tí sudcovia, väčšina sudcov má svoj vlastný notebook, za vlastné si ho kúpila a pracuje na notebooku doma. To znamená, asi toľko som tým chcel len povedať, že je to o prioritách. Oveľa, ja viem, že tablet stojí 300 alebo 400 eur a krát 1400 to nie je nejaká horibilná suma. Aj notebook, mimochodom, stáli niekoľko, nie málo 100 eur tie notebooky, ale tieto peniaze sa oveľa efektívnejšie podľa môjho názoru mohli využiť na to, aby sa dokončila táto elektronizácia spisu a aby mi prípadne, keď už veľmi mi chcú dať peniaze ako sudcovi, tak nech mi nahrajú softvér, ktorý ma prepojí s elektronickým spisom, lebo to vyžaduje aj istú ochranu. Ale elektronický spis nie je ešte v nedohľadne. Tu boli projekty, ste spomenuli to prepisovanie. Ten projekt zaspal. Ten projekt zaspal, ako tam sú veľké peniaze, ale tam dokážem pochopiť to, že ak niekto vymyslí softvér, že vraj je to vymysliteľné, ktorý prepíše tú zápisnicu, tak to je niečo, čo mi pomôže. Ja preto o ňom viem, lebo my tu na stanici sme jeden zo subjektov. Môžem ma to opraví, Jaček, ale ja som v tom, že tam sa to nehybe ďalej, že sa to nejak nepredalizuje. Myslíš ten projekt, kde sudca diktuje a už ti to počítači napadne? My tieto diskusie tu vždy nahrávame a my sme subjekt pre tú Sauku, ktorá to vyvíjala, akože kde testujeme vlastne ten software, takže ja ho vlastne veľmi dobre poznám, ten software, ktorý je pre vás vyvíjany, ja lebo... Neviem, ale to už sú roky, ktoré... Nemám žiadne správy, že... Môžem to osvetliť. Keď hovoríte, že aj Sávka, ale ja som úprimný človek, takže ja to poviem, ako to je. Takéto nahrávanie hlasu automatické na papier existovalo v Čechách už asi pred 8 rokmi. Češi s tým začali. Keďže som čestný člen Českej sudcovskej únie, chodím tam pravidelne na zasadnutia, tam to prezentovali, keď u nás sa o tom ešte ani teda nechyrovalo, tak sudcovia to tam obdivovali, začali s tým robiť a tak ďalej. A raz ma tam oslovil jeden taký pán, ktorý to mal na starosti, že či aj na Slovensku by sa to akože nedalo, že oni by boli schopní ako firma teda to dať aj do verzií slovenského jazyka, nielen českého, a že by to teda bolo možné použiteľné aj u nás, lebo už to majú vychytané muchy, aj všetko. Tak to ja som to... Prnecká firma, nie? Neviem, odkiaľ bola. Ja som to aj tlmočil vtedy na ministerstve spravodlivosti, ale potom mi došli len také ako neoficiálne informácie, že české nie, že my poveríme Slovenskú akadémiu vied, aby vyvinuli vlastný program. Čím sme stratili možno nejakých pár rokov, oni ho začali vyvíjať, niektorí sudcovia ho majú, niektorí ho používajú, ale hovoria, že není ešte na teda takej úrovni, aby boli s ním spokojní, takže niektorí prestali s tým a sú jednotlivci, ktorých by som nazval biele vrany, ktoré to teda skúšajú aj naďalej. Myslím si, že sa na jeho zdokonalovaní stále pracuje, ale myslím, že je pravda, čo Janko hovorí, že trošku to zaspalo. Dobre, čiže máme pred sebou ešte asi 10-15 minút a chcem sa povenovať ešte teraz, že tu sme uzavreli tému aj tých volebných programov, povedzme, že necháme to ešte na otázky, možno sa niekto dopýta, ale dve veci ešte chcem prebrať a avizujem. Prvá je tá Ukrajina s Pálkom, taká reflexia toho, že ako to tí Ukrajinci robia a možno historická paralela s tou s tou vlastne situáciou po roku 90 a 93 na Slovensku, takže sa môžeš pomaly pripraviť, ale ešte predtým, že poďme k takým veľkým veciam teraz, lebo to boli také detaily a určite je tam toho aj viacej, ale spomínal som vám to predtým, že niečo príde zaujímavé a je to veľká téma, ale skúste aspoň v základoch načrtnúť nášmu publiku, že
To je ten spor o tej jednej z Duckého zmeniek, ktorý mne príde, nesúvisí to ani tak so súdnictvom, ako s tým systémom akože súdnej moci vo vzťahu k iným akože mociam, teda štátnym mociam na Slovensku, u nás v tom politickom systéme. A mne to príde extrémne zaujímavé, hej, lebo máme situáciu, kde jedna z Duckého zmeniek prešla vlastne okresným krajským najvyšším súdom, kde to tí ľudia vyhrali a poveri, a teda mal štát zaplatiť. Následne na to došlo dovolanie generálneho prokurátora na rozhodnutie, ktorý napadol rozhodnutie najvyššieho súdu. Ten dovolací senát, alebo čo to uznal, neskôr sa to presunulo do Štrasburgu a v Štrasburgu povedali, že to bolo nezákonné. Čiže ako keby... o čom hovorí táto situácia, ktorá, ja laicky to vnímam tak, že vlastne štát nie je motivovaný hájiť svoje záujmy prostredníctvom tých súdnych konaní, akože ísť do toho proste na tých súdoch bojovať, lebo má v zálohe tú ručnú brzdu toho dovolania toho generálneho prokurátora a si povie, že však o 10 rokov, však nejak to bude, o 10 rokov to tam ako potom vyriešime cez prokurátora, ktorý je vlastne náš, akože to je štát, to som ja. A Štrasburg povedal, že to nie, že to je vlastne, tak mne to príde, ako keby my tu máme v konštrukcii tej súdnej moci vo vzťahu k štátnej moci a exekutíve nejaký veľký problém. Dobre tomu chápem, pán Hrubala. Možno toto vyžaduje jedno vysvetlenie, že Štrasburg sleduje, pokiaľ sa zaoberá dodržiavaním jednotlivých materiálnych článkov základnej zmluvy o ľudských právach, niekoľko málo článkov tzv. Hmotného práva. Článok 6 hovorí o fair trial, férovom procese. A Štrasburg v tejto veci podľa môjho názoru, ale naozaj som len okrajovo sa k tomu dostal, povedal len toľko, že štát nemôže sa takto vypočítavo správať, že sa spoľahne na mimoriadne dovolacie prostriedky. Štát musí dôverovať svojim súdom a napadol len vlastne inštitucionálny postup, že v podstate nedal zapravdu štátu v tomto prípade. A to je opäť systémová zmena, čo je odkaz pre našich zákonodárcov, že nemôžu prijímať účelové lex Ducky a tak ďalej. Lex Váhostav. A s tým ako sudcovia sa musíme stotožniť. Čiže pre vás ako, a teraz jednak sudcu, ale jednak ako keby, že teoretika toho súdnictva, to rozhodnutie Štrasburgu je čo, že podporný? Máte niečo viac, lepší nástroj v ruke, alebo čo ono hovorí? Štrasburg podľa mňa nepovedal nič viac a nič menej, lenže takýmto spôsobom štát nemôže znásilňovať fair trial, teda férový proces. To je celé, čo Štrasburg... A to je dosť problém, nie? Povedal, že nemôže účelovo meniť situáciu. To, že tie ľudského zmenky... Ja naozaj nechcem zaťažovať, pretože to je naozaj veľmi, veľmi dlhú debatu a viem, že aj kolegyňa robila s tými zmenkami, že to trvalo dlho, malo to aj trestnoprávnu dohru a možno sa opäť dostaneme k rozhodnutiu senátu doktora Harabína. To je niečo, čo je faktom. Pokiaľ teda pán Ducký zomrel, pokiaľ sa trestnoprávny rozmer tejto kauzy žaloval na našom súde, predtým prebiehal spor 12 alebo 13 rokov na krajských a okresných súdoch, a teraz bez toho, aby som naozaj to neberte ako nejakú výčitku voči týmto súdom, tie súdy tú vec neskončili a že obžaloba potom prišla ku nám a my sme ju skončili za pol roka, s tým, že nedali sme zapravdu prokurátorovi, že to bolo až tak zlé, ako to prokurátor tvrdil, tam ten trest bol pre jedného z Duckého zamestnancov 3 roky. Najvyšší súd zmenil rozhodnutie nášho senátu, ale len pokiaľ ide o právnu kvalifikáciu, nevytkol žiadne procesné pochybenia a ukončil vec tak, že teda je trojročný trest a senát, dovolací senát doktora Harabína rozhodol spôsobom, že prepustil dotyčného Duckého zamestnanca, ten je na slobode, momentálne vec sa vrátila ku nám, ale je tam zároveň aj ústavná sťažnosť. Je to zložité, naozaj ja si netrúfnem to vysvetliť tak, aby ste
stíhali všetky podrobnosti osvetlenia tohto procesu. Len tiež to má za efekt ten, že alebo efekt toho celého je ten, že Štrasburg povedal, že vy sa musíte spoľahnúť na základné procesy toľko inštančného procesu, ktorý máte v konaní. Nemôžete vymyslieť štvrtú inštanciu, lebo štát prehral, tak my vymyslíme štvrtú inštanciu, aby sa peniaze vrátili štátu. A to dovolanie, generálneho prokurátora, to je toto, ako inštitút to neohrozilo, to štrasburské rozhodnutie? Tam sú dve dimenzie, trestnoprávne a civilnoprávne dovolanie, ale pokiaľ teda viem, ale prípadne ma opraví kolegyňa, v tom civilnom dovolaní tento problém nastal. Trestnoprávne dovolanie, kedy bol zrušený rozsudok voči jednému zo zamestnancovi pána Dudského senátom, ktorému predsedal doktor Harabín a napísal svoje dôvody, je to na internete. To trestnoprávne dovolanie je teraz preskúmalo ústavný súd, ja neviem, ako to dopadne. Ale skôr, teraz si hovorím naozaj teoreticky, skôr rozumiem proste tomu, že je tu nejaké normálne dovolanie, ako vo svojej podstate štvrtá inštancia, ale mimoriadne dovolacie prostriedky, kedy štát si na 3-4 inštancie ešte priradí v podstate 5. inštanciu, len aby docielil u spriazneného klanového senátu, ale teraz sa ospravedlňujem za zjednodušenie, nejaké rozhodnutie, ktoré bude v môj prospech, lebo naozaj nikoho neobvinujem, tak to nie je v poriadku. O toto ide v tom spore. Dobre, ale tak to sme zvládli celkom rýchlo, bo podľa mňa je to pomerne jasné. Pálo, povedz teraz nám ty, ja ti dám mikrofón. Máme mikrofón? Alebo tento si požičiam. Alebo tento. Čo mám povedať? Vieš čo, povedz nám, keď pozeraš, čo sa ten... Povedz nám vlastne podľa teba to, čo... Reforma súdnictva na Ukrajine je taká vec, takto, v ktorom to je štádiu, podarilo sa, nepodarilo, a je to taká vec, ktorá, ak by sme my urobili v 92., tak tu proste nesedíme s týmito rečami, ale s úplne inými rečami, teda s oveľa ako keby lepšími, krajšími a tak ďalej. Ďakujem, vynikajúca otázka. Čiže moje meno je Pálo Žilinčík a momentálne sa venujem reformám justície vo viacerých krajinách, čo prechádzajú od jedného režimu k druhému. Ja začnem tým, že keď som si čítal prvé dokumenty o problémoch ukrajinskej justície, aké vzrušujúce čítanie to bolo. Lebo prvé, čo som čítal, boli dokumentované prípady o zneužívaní disciplinárnych konaní na Ukrajine pred niekoľkými rokmi proti sudcom, ktorí neboli lojálni k moci. Potom ďalšie boli o zmanipulovaných výberových konaniach, kam sa hlavne dostávali rodinní príslušníci už funkčných sudcov. Ďalšie boli o ovplyvňovanie konkrétnych rozhodnutí, a to dokonca na Ukrajine sú teraz zverejnené SMS-ky, čo dostal sudca od nejakého mocného, že táto kauza takto, táto má dopadnúť. A my sme tu vo všetkých týchto prípadoch mali takú možno slabšiu, možno odmocninu z tej intenzity, čo je na Ukrajine, ale typovo mali sme disciplinárky drsné voči skvelým sudcom. Mali sme manipuláciu výberových konaní, kde zázračne vyhrávali deti sudcov, čo sú už hodne vysoko. A mali sme aj kauzy, kedy sami sudcovia referovali o tom, že na nich niekto tlačí, aby rozhodli v konkrétnu kauzu nejakým spôsobom. Čiže ja som sa zrazu ocitol ako doma, až po Majdan. Ten protesty na Majdane boli momentom, kedy ukrajinskí sudcovia stratili posledné zvyšky, posledné framforce dôvery justície, lebo zafungovali ako železná pesť Janukovičovho režimu. Skrátka, koho im policajti a prokurátori doniesli do súdnej siene, z tých, ktorí boli aktívni v protestoch, tak išiel do väzby absolútne bez ohľadu na to, čo boli za dôkazy. Niekedy boli tie dôkazy zjavne zmanipulované, niekedy rozhodol úplne bez dôkazov. Prehliadali tí sudcovia, že prokurátor v konaní nedodržal vôbec nič z toho, čím je viazaný. A nikto totiž nevedel, ako to dopadne, a sudcovia sklonili hlavy a poslúžili režimu. A vtedy strátili dôveru. No a
to logicky vyprodukovalo obrovskú nedôveru a tá obrovská nedôvera vyprodukovala veľký tlak. Lebo čo nedošlo sudcom na Ukrajine, a ja mám taký pocit, že to nedochádza stále ani veľa sudcom u nás, je, že tá dôvera ľudí, že to je strašne dôležitá vec. Lebo to je jediný jeden zdroj sudcovskej legitimity. Sudcovia sa často porovnávajú, že aha, aj parlamentu ľudia neveria, aha, vláde tiež neveria ministrom, lenže parlament sa volí každé 4 roky, vláda sa odvodzuje od parlamentu, ktorý sa volí, ale sudcovia sú tu stále, čiže oni, podľa toho, ako je dôvera chápaná, by mali o to, aby im ľudia verili bojovať konštantne a ako levy. Tak to len takú poznámku na okraj. Na Ukrajine teda momentálne sa skúšali viaceré spôsoby, ako tú situáciu v justícii uchopiť, lebo zároveň je Ukrajina priestorom Rady Európy. A Rada Európy veľmi, veľmi dbá, a dobre, že dbá, na to, aby sa len tak mírnik z dyrnik nezačali nejaké čistky v justícii. Rada Európy a európske také štandardy ochrany sudcov sú strašne silné. Je tam ustálené, že sudca nemá byť čo postihovaný za rozhodnutie, ak sa mu nepreukáže hrubá nedbanlivosť alebo zjavne zlý úmysel v tom rozhodnutí. To, čo sa tu citovalo, že by sudcovia mali povinne vysvetľovať svoje rozhodnutia, to je absolútne v rozpore s tým, na čom stojí Európa. Práve, že Európa stojí na tom, že sudca má zrozumiteľne vysvetliť svoje rozhodnutie a potom už nemusí hovoriť nič. V našich pomeroch som vďačný, že sú ľudia ako Jano Hrubala, ktorí prídu a vysvetlia kauzu, lebo je to pre edukáciu strašne dôležité, ale robiť z toho povinnosť je úplný nonsens. Čiže hľadalo, no a momentálne na Ukrajine zvažujú jeden velice radikálny krok, a to je, že idú meniť sústavu sudcov, a keďže tá dôvera tam atakuje 5-6-7%, my máme 25-6-7%, oni majú 5-6-7%, je tam obrovský tlak na to, aby sa skrátka v tom súdnictve ten personál obmenil radikálne. A ten nápad, ktorý je teraz transformovaný do zákona ústavného, ktorý sa diskutuje v parlamente, je o tom, že idú sa meniť vyššie súdy, úplne od základu, ide sa meniť ich štruktúra, počet, a v rámci toho sa otvoria všetky súdne pozície a ľudia sa môžu prihlásiť. Aj tí, čo sú teraz sudcovia, aj noví sa môžu prihlásiť a v otvorených férových výberových konaniach sa majú vybrať na tie miesta sudcovia. Čiže toľko k Ukrajine a teraz skočím späť na Slovensko, ak ešte môžem. No počkaj, ešte k tej Ukrajine krátko, že hovoríš, že teraz sa diskutuje v parlamente ako ústavný zákon a robia sa tie výberové konania, akože v akej fáze je tento proces, že je to, stojí to, sú tam už noví sudcovia, alebo... Dobre, zase je to pomerne zložité, skúsim to strašne zjednodušiť. Nejaké už prebehli, ja osobne som videl videozáznam z takého konania, kde robili výberko na asi 700, typujem, súdnych miest. Prihlásilo sa 3500 ľudí a týchto 3500 ľudí išlo naraz do jednej miestnosti veľkej. Každý dostal počítač, test a po balkóne toho istého obrovského priestoru, jak nejaká fabrika, chodili verejnosť, novinári, diplomati, mimovládne organizácie a pozerali, ako to prebieha, či je to celé OK a férové. To prebehlo pred pár rokmi. Teraz sa čaká na schválenie toho ústavného zákona, ktorý je teraz v ukrajinskom parlamente a možno viete, že situácia politická sa tam každý deň otriasa, čiže to, kedy prejde, je otázne, ale ja som presvedčený, že prejde, lebo tam je taká zázračná zhoda medzi tými znesvárenými politickými tábormi, že justícia je tak strašne základne dôležitá, tak fundamentálne dôležitá pre Ukrajinu, aby sa vôbec posunula, že tam nie je sporu medzi tými politickými stranami o tom, že je to potrebné spraviť. No a všímal som si tam paralely ešte niektoré, že je také vtipné počuť tam sudcov, keď počujú výhrady verejnosti, že dôvera je nízka a ľudia neveria súdom, tak tá reflexná obrana ukrajinských sudcov je, že no ale to preto, že médiá vyťahujú tie škandály iba.
Oni nepíšu o tom, jak dobre aj robíme, oni len tie škandály vyťahujú. A ešte k tomu aj legislatíva je zlá. A hneď som bol zase doma, lebo aj tuto máme v podobnom duchu. A tak ako u nás, aj ukrajinskí sudcovia by mali v prvom rade zamakať na tých veciach, ktoré vedia ovplyvniť. Aby ich rozhodnutia dávali zmysel, aby neboli ako z Marsu, aby výberové konania na sudcov neboli manipulované. A na Slovensku si o tom nemusíme nič hovoriť. Keď som povedal, že sudcovia na Ukrajine sa cez Majdan sklonili a poslúžili režimu, tak čo urobili tí členovia súdnej rady a členovia disciplinárnych senátov, keď stíhali sudcu Gavalca za nedostatočné vzdelávanie a za napísanie listu a keď súdili Sojku za napísanie listu prezidentovi. To bol skrátka ten istý fenomén. Sklonili hlavu a poslúžili vtedy verchuške hierarchicky vysoko postaveným mocipánom. No a teraz sa vlastne dostávam k tomu spoločnému menovateľu, lebo ja by som možno, že doplnil slova pána Jačeka o tom, kde je problém, kde sa začal problém slovenskej justície. On sa začal ešte v tom režime 40-ročnom, pretože vtedy sudcovia, a mnohí z nich sú v tom systéme doteraz, jednoducho považovali za úplne normálne, že sa hlava skloní, keď režim niečo potrebuje. Som fascinovaný prípadom, a skúsim ho tu veľmi rýchlo zhrnúť, prípadom Stanislava Filu, psychológa z Banskej Bystrice, ktorý v roku 1984 bol obvinený za to, že požičal inému človeku knihu Orwellovu 1984. A Stano Fila išiel do basy na 6 mesiacov za to, že požičal Orwellovú knihu 1984. Nepomohlo mu, že argumentoval na súde, že ale tá kniha je v angličtine v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici dostupná. Jak ja môžem ísť do basy za to? Však ani nebol žiadny poukaz na nejaký čierny zoznam zakázanej literatúry, nebola tam tá kniha. Bol znalecký posudok, znalca, ktorý tiež sklonil hlavu a ten povedal, že je to strašne nebezpečná kniha. A Fila aj s Jamrichom išli na 6 mesiacov do basy. A prečo to teraz hovorím? Po páde režimu komunistického, niekedy v 90. rokoch, robila novinárka rozhovor, ktorá objavila tento prípad, robila rozhovor a našla jednu členku toho senátu. A išla za ňou, že ako ste to mohli rozhodnúť takúto vec. Však ona aj vravel, že tá kniha je v knižnici a ona povedala, že to bola taká doba. Jednoducho, všetci sme museli poslúchať. A keď si spojíme tú dobu 84 s tou dobou disciplinárok proti skvelým sudcom, mnohým členom Združenia za otvorenú justíciu, tak ja si myslím, že ten problém slovenskej justície je v hlavách mnohých sudcov. Tam je hlavný. A teraz sa vrátim zase späť na Ukrajinu, lebo pozitívny zážitok, najlepší, aký som tam zažil, bol návšteva Justičnej akadémie na Ukrajine. Tam ten predseda absolútne na rovinu hovorí, že našou hlavnou úlohou je zmeniť mentalitu sudcov. My musíme zmeniť tú kultúru, čo tu bola, tie profesionálne štandardy, ktoré sú na figu, tú etiku, ktorá je úplne pochrámaná a keď toto dáme dokopy, tak bude lepšie. Čiže ja toto dávam ako alternatívu k tým technickým, inštitucionálnym reformám, ktoré sú tiež dôležité, ale toto sa mi zdá ako úplné jadro. Ďakujem, tak to bolo rýchle a prehľadné. Jedna moja posledná otázka, keď nadviažem na Pala v tomto, že vy vidíte, lebo často sa tak hovorí o tej generačnej obmene ako takom nejakom lieku a tak, a že poznáte to, tie reči. Štrajk učiteľov, pre mňa na ňom jedna z najzajímavejších vecí vlastne tá, že ona ukazuje, že on ukazuje tiež takú novú deliacu líniu, ktorá je z veľkej časti vlastne generačná. Hej? Ako, je to o tom, že o tých nastupujúcich učiteľov, ale keď vidíte tých ľudí, akože, keď vidíte, som Romano, to sú mladí ľudia, čiže ako keby máme v tej komunite učiteľov, sa nám ukazujú proste tí mladí, tých zhruba 11 tisíc, čo protestovalo zrejme, to je tá skupina, ktorá proste neskláňa hlavy. A teraz analogicky k tomu, nechcem, ťažko sa hovorí vlastne za všetkých sudcov, ale vy pozorujete takéto prejavy, také nejaké akože zdravého generačného konfliktu, nejaké obmeny, že tí mladí, ktorí prichádzajú do tej komunity sudcov, vlastne tam
prinášajú niečo, nejaké také ako keby, no to neskláňanie tých hlav, proste to, čo chceme. Pozorujete to? Neviem, či sa v tomto všetci traja zhodneme. Ale nemusíte, že? Ja som rád, že ste túto otázku otvoril, pretože ja mám najviac ťažké srdce na mladých. Pretože tí sú absolútne pasívni vo všetkom. My sme aspoň po tej nežnej revolúcii, nejaká tá skupina ľudí, ktorí sme boli v mladšom alebo v strednom veku, sme niečo chceli dosiahnuť, niekam tú justíciu dať. Ja osobne aj z pozície predsedu Krajského súdu vyzývam aj tých mladých ľudí, prosím vás pekne, vám toto nevadí? Rozprávam s nimi, táto situácia, nezaujíma ich to. To, čo sme my vybojovali ako stredná a staršia generácia, im absolútne stačí. Oni majú svoj plat, oni majú svoju prácu, starajú sa o svoju rodinu. Nie je to v tom, že či je človek starý alebo mladý, je to o osobnosti človeka. Môžete mať človeka, ktorý má 60 rokov a zaujíma sa o veci, ide do konfliktu, ide do boja. A môžete mať mladého človeka, ktorý má 30 a povie vám, že toto nie je, to ma nezaujíma, to je politikárčenie, jak to hovorí pán doktor Harabin, toto odo mňa nechcíte. A môžem vám povedať z praxe x situácií. Keď som spomínal tú situáciu, že nám 3 roky blokovala súdna rada troch alebo štyroch sudcov, tak som povedal svojim kolegom sudcom, zídeme sa na porade všetci, napíšeme list, kde sa všetci podpíšeme, by ste sa čudovali, ako hlavne tí mladí ľudia nechceli nič také urobiť. A ešte jedna vec vám musím povedať, keď sme sa tu bavili o tých vyšších súdnych úradníkov. Ono je to fajn, tá funkcia. Ale tí ľudia sú presne v takej pozícii, že neodvážia sa nič povedať, pretože keď robí pre toho sudcu, vie, že je od toho sudcu závislý, aké mu dá posudok. Vie, že predseda súdu na neho dá posudok. Vie, že možno tí nejakí kolegovia, sudcovia, alebo aj predseda súdu bude vo výberovej komisii, ktorá bude rozhodovať o tom, či sa stane sudcom, alebo nie. A práve mám z nich pocit, že oni sa skláňajú. Že oni preto, aby sa stali sudcami, nie sú sami sebou. A to je pre mňa akože dosť veľké sklamanie. A ja keď počujem aj tých politikov, že hovoria, že mladí a nech sa to tam vymení. Veď 70% sudcov na Slovensku je už nová generácia, ktorá nesúdila pred rokom 89. Ja som len chcela povedať na doplnenie kolegu Tomka, že vidíme problém už v tom vstupe do systému, čo Janko nemá rád, lebo aj mimovládne organizácie monitorovali tie výberové konania a boli tam veľké pochybnosti o ich teda korektnosti a objektivite. A keď sudca je prijatý za okolnosti, ako keby bol vopred už určený na prijatie, samozrejme, že nespráva sa štandardne ako sudca, ale je tu ten pocit, že musí sa odplatiť, pocit vďačnosti a potom je lojálny. Lojálny je voči tej teda nadriadenej moci. A môžem povedať, že aj z hľadiska tej stavovskej organizácie nás toto veľmi trápi, pretože už máme, v podstate my sme tá generácia, ktorá už ako keby stredný vek nám dochádza a čakáme, že teda že pripriahneme kone a prídu mladí ľudia. My sami s Tonkom sme napísali otvorený list všetkým sudcom a všetkým vyšším súdnym úradníkom, kde sme popísali problémy, ktoré vidíme v justícii a vyzvali sme ich na aktivitu, aby sme teda diskutovali o tom, aby sme nadviazali kontakty s výkonou, zákonodarnou mocou a riešili to nejakým spôsobom, upozorňovali to všetci, nielen teda nás, pár, čo je Združenie za otvorenú justíciu. A na ten list, to je 1337 sudcov a zhruba 800 vyšších súdnych úradníkov, prišla jedna odpoveď.
Počkajte, to už musíme skončiť tú diskusiu, lebo vypli sa mi fotky a to vyzerajú, že tie fotky boli vlastne nič oproti tomu. Nič srandujem, povedzte vy, no. Môžem, ja si teraz dobrovoľne na seba, dobrovoľne, viete, čo ešte také, že jedna odpoveď a čo bolo napísané v tej? Že súdny úradník to bola, že súhlasí so všetkým. Tak ja skúsim, ja som myslel, že Katarína by mala na záver niečo aj optimistické povedať. Poviem chtiac, nechtiac niečo optimistické teraz ja. A to nebude oponovanie tomu, čo hovoril kolega Jaček. Neviem, nejak mi samo do úst, alebo teda do mojho, do prezentácie, jednej z tých prezentácií prišlo, sám som zaradil do toho dobrovoľne školstvo. Viete, aj tí naši dnešní vyšší súdni úradníci, aj tí naši justiční čakatelia, budúci učitelia sú produktom školstva, ktoré máme možnosť z rôznych pozícií a z rôznych uhlov pohľadov sledovať, nezaznamenalo takisto žiadnu ani hodnotovú, ani systémovú zmenu. My máme k dispozícii to, čo nám vysoké školy vychovajú. Ja si pamätám pár mien z vysokej školy a naozaj sú to ľudia, ktorých si dodnes vážim, docent Kľučka, docent Bröstl a tak ďalej, ale pamätám si aj mená, nebudem ich spomínať, ktoré vo mne nezanechali žiadny dojem, respektíve ak nejaký, tak negatívny. Máme signály, že väčšina tých aktivít univerzitných a akademických sa vôbec neposunula od tej bývalej skostnatelosti a naozaj to vzdelávanie rezignuje na hodnotové vzdelávanie. To znamená, že ku nám prídu ako adepti toho sudcovského povolania produkty tohto vysokoškolského a stredoškolského systému, ktorý bohužiaľ neprekonal veľmi cestu správnym smerom. Ale povedal som a sľúbil som, že predsa niečo optimistické poviem. Čakám. Výberové konania. My s kolegom Jačekom aj s inými kolegami niekedy sa stane, on je predseda súdu, ja som nominovaný do výberovej konifsie nejakým zázrakom ministerstva spravodlivosti a sem tam idem na výberové konanie a môžem povedať jednu vec, že na výberových konaniach, v spolupráci s takými ľuďmi vo výberových konaniach, ako nie, teraz to znie strašne namyslenie, čo poviem, ale ľudí tohto razenia, my nie sme jediní traja, ktorí takýmto spôsobom, či už dobre alebo zle, rozmýšľame. Takých nás je naozaj desiatky a viacej. V tých výberových komisiách sa stretneme ľudia, ktorí máme tento pohľad na svet a prídu 20 až 30 ľudia, ja som ich absolvoval asi 5 alebo 6 a môžem tu garantovať a tu na urobiť alebo teda prezentovať môj názor, ktorý je veľmi jednoduchý. Vybrali sme najlepších ľudí, ktorí sa prihlásili do toho systému. A ešte predsa len jednu pesimistickú vec. Vo výberovom konaní v jednom východoslovenskom nemenovanom meste, kde boli výberové konania v jeden deň, respektíve v jeden termín, to trvá asi 3 alebo 4 dní, tie výberové konania sú mimochodom naozaj náročné. Na jeden súd sa hlásil, kde som bol ja vo výberovej komisii, 35 ľudí, a na druhý súd sa hlásili dvaja. Tie okresy susedili. Obvykle je to tak, že sa hlásia všetci vyšší súdni úradníci na všetky výberové konania, ktoré sa kde vyhlásujú. No tak skúste si tipnúť, prečo to tak bolo. Pretože... No tak to nechám na divákov. Mne to celkom došlo. Chcel som byť optimistický na záver. Možno sa mi to až tak veľmi nepodarilo. Ale sú medzi tým ukázačmi. Jeden z tých dvoch, o ňom bolo tak všeobecne, že je tak dobrý, že tam vlastne nemá význam sa hlásiť. Tak. Vyhral olympiádu ľudských práv, opakovane a tak ďalej. Takže ešte otázky k tomuto. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sám volám Ľubo Bechne a pracujem v takom OZ proti korupcii, tak zaoberáme sa niektorými vážnymi vecami, ale chcem najviac o tej dôvere. Teraz v Žiline rezonuje taký prípad, že Žilina má vyplatiť 900 000 eur. V podstate bola jedna organizácia MIU, ktorá robila pre mesto a nový primátor Harman jej dal výpoveď. A okresný súd povedal, že všetko v poriadku, že výpoveď v poriadku. Krajský súd úplne to vôbec ani nezvolalo, zasadnutie toho senátu a úplne opačne rozhodnuté a najvyšší to potvrdil. Takže
Ako máme dôverovať tým sudcom, keď úplne odišne, bez toho, že by bol zvolaný senát krajského súdu, je úplne opačne rozhodnuté ako ten sudca toho okresného súdu. Takže kto je hlupák teraz? Pán Bechný, v tejto okolnosti sme sa už stretli. Ja si veľmi vážim aktivity vašej organizácie a vašej osobnej aktivity. Na tomto mieste je potrebné povedať jednu vec. To, že odvolací súd má iný názor než prvostupňový súd, je úplne bežnou situáciou, ktorá sa stáva v justícii všetkých krajín na svete, aj v Holandsku, aj v Spojených štátoch, aj na Ukrajine, aj na Slovensku. Nikto vám neupiera právo myslieť si o rozsudku toho, ktorého súdu, čo uznáte za vhodné. Ale my v žiadnom prípade tu nemôžeme byť a nie sme v pozícii ľudí, ktorí teraz vám dajú odpoveď na to, kto má alebo nemá pravdu, lebo veľmi, veľmi okrajovo vnímam tento problém a naozaj nemám čas sa mu ani venovať. Aj keby som mal čas sa mu venovať, tak sa mu nemôžem venovať. A aj keby som sa mu venoval, tak vám nemôžem povedať z hľadiska profesionálnej etiky svoj názor. Len toto je vec, ktorú tiež asi aj v rámci takýchto diskusí... Viete čo, takto, že všeobecnejšie sa na tom dá niečo nájsť, lebo bez toto... Môžem ja z hľadiska civilného procesu, to bol civilná vec teda, môžem povedať, že pokiaľ rozhodne okresný súd vo všeobecnosti a krajský súd odvolací má iný právny názor, je jeho povinnosťou tento iný právny názor povedať účastníkom konania vopred, aby sa mohli k tomu vyjadriť. Pretože keď to neurobia rozhodne tak, že tí účastníci nevedia, že ináč právne to posudil, tak im odňal právo konať pred súdom a je to dovolací dôvod. Viac tomu neviem povedať. No počkajte, ale máme, veď máme tie rozhodnutia, tie rozsudky. Čiže je možné, že oni majú šancu v dovolaní. Lebo je možné, že to je divné, minimálne divné. Hej? Ale tu všeobecnejšiu vec na tom, lebo však máme rozsudky, čiže existuje nejaký taký, nemusí to byť orgán, dobre, Trend začal organizovať tú súťaž o najlepší judikát roka, hej. No, organizuje Trend, mesačník Trend, my sme dokonca spolupartneri na tejto súťaži. Hej, tak to viem, ale chcem sa opýtať na to, že existujú taký nejaký... autority, možno nejakí emeritní sudcovia, alebo ja neviem, akože nejaká mimovládka, ktorá ako si dáva tú robotu porovnávať tie rozsudky z hľadiska argumentácie. Áno, je na to prepracovaný štatút, sú tzv. Nominátori, je to teda pracovná skupina nominátorov. Nie v rámci judikátu roka, lebo tam sa hľadajú najlepšie, ale napríklad takéto, že obyčajné, že v ničom výnimočné, proste bežné nejaké, takýto nejaký spor, sú tam disproporcia medzi vyšším a nižším súdom a niekto, že by sa na to pozrel a teraz ako povedal, že tu ten argumentácia týchto ľudí je nejaké... Zjednocovanie, že keď súdy rozhodujú... Nezávislo to posudzuje. Máme takých ľudí? V podstate mimovládky plnia do určitej miery funkciu, že samozrejme si vedia monitorovať určité druhý agent, ale na to je celý systém riadnych a mimoriadnych opravných prostriedkov. Čiže keď ho sledujeme len jeden spor, tak nad tým krajským aj okresným súdom je ešte najvyšší súd a potom aj ústavný súd. A dokonca odňatie práva konať pred súdom je na ústavnú sťažnosť. Čiže keď by aj všetko bolo urobené dobre, ale boli porušené tieto práva, tak ústavný súd to z pravidla vždy zruší. Len to dlho trvá zase. Jasne, Transparency International, odpoveď na vašu otázku, má, pokiaľ viem, taký projekt, volá sa Otvorené súdy, kde sú viac menej štatistické údaje. Pokiaľ viem, pokiaľ to sledujem, opäť nie veľa času na to, ale nezaoberajú sa kvalitou tých jednotlivých súdnych rozhodnutí. Mimochodom, to vyžaduje veľa námahy a často aj médiá rezignujú na sledovanie kvality týchto rozhodnutí, pretože ja osobne nemám s tým žiadny problém a dokonca by som privítal, keby tie médiá si vypočuli nielen tlačovku policajného prezidenta, ktorý sa pochváli tým, že chytili veľkých zločincov, mafiánov, príživníkov, korupčníkov a tak ďalej, ale tí novinári by si potom dali tú námahu aj dosledovali tie jednotlivé pojednávacie dni, nielen prvý a posledný, a boli by 3 týždne na tom konkrétne napríklad našom pojednávaní a potom by si prečítali ten 100 alebo 200 stranový rozsudok náš a prípadne aj odvolací, a ja absolútne nemám problém prijať kritiku, že sudca Hrubala to vysvetlil nezrozumiteľne alebo zle a zaujal také alebo onaké stanovisko, ono to má samozrejme nejaké medze slušnosti, aj pokiaľ teda ide zo strany médií, ale my neregistrujeme takéto snahy sledovať kvalitu
práce sudcov? Ak áno, tak len vo veciach, ktoré sú z nejakého dôvodu vypichnuté médiami a poukazuje sa na tzv., často nielen tzv., často ozajstné zlyhania sudcov. Tam si tú námahu dajú, pretože, a tomu ja rozumiem, médiám je oveľa ľahšie kritizovať a hovoriť, toto bolo zlé, tu sú veľké pochybnosti, ako rozobrať nejaký rozsudok, kedy povedia, že no nie tí policajti a prokurátor mal pravdu, ale pokiaľ sme ho my oslobodili pravdu podľa toho, ako to my investigatívne sledujeme, mal pravdu ten súd. Málo je novinárov, ktorí idú do týchto detailov. Myslím, že poznám dvoch alebo troch a tie mená sú známe. Nech sa páči. No, tak 1, 2, 3. Ja som chcela zareagovať na toto. Som advokátka a spolupracujem so Združením Via Juris a my sme okrem iného robili aj takú, teda chceli sme robiť analýzu súdnych rozhodnutí, lebo nám je vcelku jasné, že jeden z vážnych problémov nedôveru justície tkvie práve tam. Je to asi ale dosť sizifovská robota a nemáme zatiaľ kapacity na to, aby sme naozaj urobili nejakú plošnú analýzu. Ale čo sme robili, bolo, že sme urobili analýzu rozhodnutí Ústavného súdu, ktoré sa zaoberajú práve tým, aké nedokonalé sú rozsudky všeobecných súdov. A tam nám vyšlo pomerne veľa takých charakteristík a kritérií toho, ako by mal vyzerať naozaj dobrý rozsudok. Čiže napríklad, že v rozsudku nestačí len na 20 strán opísať výpovede strán a potom napísať, a preto súd rozhodol takto, že tá podstatná časť, ako ten súd vyhodnotil argumentáciu strán, ako ju aplikoval na príslušný právny predpis a aký záver z toho a prečo tento záver z toho dovodil, tá tam musí byť. Nie je jedno, či jej rozsudok má 50 strán alebo 3 strany, ale toto je tá základná vec, ktorá tam musí byť. Že rozsudok musí byť napísaný takou rečou, aby mu rozumel človek, ktorému je určený a nie len právnik, ktorý má 4 vysoké školy a 10 titulov pred menom a za menom. A aby sa nestalo, že účastník konania sa po vyhlásení rozhodnutia spýta, tak vyhrali sme alebo prehrali sme, lebo to sa stáva, že v rozsudku zase na druhú stranu nemusí byť popis urobený totálny prepis vyjadrení strán konania a tým pádom sa v tom čitateľ úplne stratí, ale má byť vybratá podstatná časť a podstatná argumentácia. A teda vyšlo nám, že súdy tieto úplne na prvý pohľad banálne a základné veci, ktoré každý rozmýšľajúci človek by očakával od rozsudku, nedodržiavajú. A toto sa nám zdá ako jeden z problémov. Ďakujem za odpoveď, lebo to, ale opäť zase ideme. Ja som chcel ten hlavný motív tej diskusie tu nejak... Pamätáte si, som o ňom hovoril na úvod. Dobre, skúste vy, no. Ja by som v podstate k tomu, že zhodli sme sa asi, že najväčší problém je, že máme zasýpaný systém a nevieme sa z neho vykopať. Hej. No to, druhé, to je iba jedna tá vec. Ale proste môžete sa dožiť, bude spravodlivý rozsudok, ale sa ho nedožijete, to je pre mnohých hej, ako problém. Druhá vec tu padla, že ako z takého manažerského pohľadu sa chce na to pozrieť, že máme dostatok vzdelaných ľudí v právnom systéme, to či sú kvalitne alebo nie, to je druhá vec, ale oni tu sú a systém ich nevie použiť. Hej, a teraz o tom, že sú nejakí súdni úradníci vyšší, ktorí by akože do systému sa mali prijať nejakým spôsobom. Hej, existuje v podstate pre súdy pomoc v zmysle znalcov a tlmočníkov, ktorý je zriadený ako zákonom, takýto pomocníci. Či by nemohol sa iniciovať obdobný zákon, kde by z takéhoto zákona boli zriadení v podstate obdobným systémom, aby fungovali nejakí vyšší súdni úradníci, ktorí v podstate by boli prizývaní, potom súdca by si ho zavolal vlastne na daný projekt a on by mal ako keby zákazku, kde by mal spracovať hej, nejaké tie otázky, nejak mu pomôcť tomu sudcovi hej, spracovať presne to isté, čo má urobiť úlohu ten vyšší súdny úradník a zase by bol odmenený taxou, hej, mal by denník, hej, to a celý ten proces by bol obdobný, lebo tí ľudia tu sú, nie sú využití. Tak povedzme, že to, hej, skúsim to urýchliť, že možno na vás to je otázka, pani Javorčíková, teraz v tom duchu, lebo bavili sme sa o tom, že tam je veľmi slabo platené, ale že nenašli ste niečo také v tých programoch? Tento nápad, že ako keby, že externistov kontrahovať na tieto pomocné práce odborné?
Zasa na to treba tri veci. Peniaze, peniaze, penieži, či jak sa to hovorí v tom filme. Ale externistov myslím si, že dokonca využil najvyšší súd. Ako, myslím, prvý raz v histórii, práve v súvislosti s tými hromadnými žalobami, kedy doslova brigádnických právnikov najali, aby robili nejaké v podstate veľmi jednoduché procesné úkony. Takže bližšie by nám to vedeli povedať z najvyššieho súdu, akým spôsobom sa im to podarilo, lebo ten rozpočet nepustí, máme proste tie peniaze rozdelené úplne na tie kapitoly. Neviem si predstaviť predsedovia súdov, ako by to zvládali. Ale my máme celkovo dosť právnikov. Je až devalvácia právnikov, lebo sa chrlia na neviem koľkých vysokých školách právnici. Čiže nebol by problém obsadiť miesta kvalitnými právnikmi na súdoch, pokiaľ by si štát teda dal tú prácu a peniaze na to, aby dokázal povedať, že túto toľko vyšších súdnych úradníkov musí byť na to, aby ten sudca využil svoju kvalifikáciu a to, ako je platený, na to skutočné rozhodovanie. Lebo som povedala, že my sa vybijame v procesných rozhodnutiach, ktoré nemajú nič spoločné s meritom veci. A keď ja pod tým tlakom potrebujem sa bližšie venovať tej kauze, nájsť si k tomu rozhodnutia, tak mám pocit, ale ja strácam čas a mne výkon, ja nemám výkon. A každý mesiac máme tabulky, kde sme vyhodnocovaní. A keď nerobíme dostatočne, nie sme v tom priemere, tak už je to na dôvod, aby nás išli disciplinárne postihovať. Čiže celý ten systém je pomýlený. Tu sa nehovorí o kvalite, tu sa nerozdelia úkony, že tak týmto sudcu nebudeme vôbec zaťažovať. Nie. Ale ja som ráda, že mi ten vyšší súdny úradník príde rozhodnúť o oslobodení od súdneho poplatku. Poriadku. To je možno jedna stránka veci. Ja som mal pocit z vašej otázky, že skôr myslíte na takú nejakú externú pomoc ľudí zvonku, ktorí sú z iných branží. Ekonomovia a tak ďalej. V trestnom poriadku je možnosť pribratia tzv. Odborného konzultanta. Priznám sa, že som trochu participoval na tomto návrhu, aby sa to do trestného poriadku pribralo a zakotvilo. Stalo sa to zhruba pred 8 rokmi. Dokonca aj preto, lebo egoisticky som sám chcel využiť napríklad pri DPAčkových podvodoch, kedy musíte pochopiť tú ekonomickú štruktúru karuselu alebo iných rôznych daňových vecí. To sú veľmi, veľmi často dosť zložité veci na pochopenie. Neujalo sa to. Neviem z akého dôvodu. Španielský Audiencia Nacional, špeciálny súd v Španielsku, ktorý má podobnú agendu ako náš súd, má zamestnancov, ekonómov, balistikou alebo proste technicky podporný personál, ktorý sudcovi pomáha vysvetliť niektoré ekonomické alebo technické záležitosti a náležitosti. My sme to chceli sanovať týmito odbornými konzultantami, ale sám som ich do veci nepribral, pretože som si považoval za potrebné dať tú námahu preniknúť do tých právnych predpisov a do tých pochopenia tých štruktúr, tých či už fiktívnych alebo reálnych obchodnoprávnych vzťahov tak, aby som tomu rozumela ja bez pomoci toho odborného konzultanta. Ale toto je jedna z ciest, ktorou sa ísť dá. Možno len sme zatiaľ nenavyknutí ich priberať, možno aj preto, lebo by som musel predsedu súdu prosiť o uvoľnenie prostriedkov z rozpočtu a on by mi povedal, že nemám ani na saponátové prostriedky do... Doštuduj si to. Zákon na princípe, ktorého by fungovali, on by bol normálne zoznáme, zapísaný ministerstva a mal by normálne tabuľkové výkony, lebo keď vy naberiete ľudí na stav, musíte platiť za nich odvody, musíte sledovať ich efektivitu. 600 eur je tiež veľa, keď nerobí človek nič zase, hej? To je zase dosť veľký peniaz. Áno, ZOI je, a myslím, že sme to prezentovali aj politickým stranám, za zriadenie príspevkových organizácií štátu, či už tlmočníckych, prekladateľských alebo znaleckých ústavov, ktoré by boli platené zo štátneho rozpočtu, ľudia by tam boli dobre zaplatení, aby by sme nemali problémy s preplácaním znalcov, lebo ak niečomu nerozumiem, alebo prokurátor, alebo vyšetrovateľ civile, takisto strana konania, ak niečomu nerozumie, zabezpečí si na svoje náklady znalecký posudok. Tam je to kontradiktorné v celom rozsahu. V trestnom práve, ktoré má na starosti štát, sú to výdavky štátu, alebo aj strany v konaní, lebo aj tá si môže zabezpečiť znalecký posudok. Čiže áno, v tomto smere my sme prezentovali iniciatívu, aby štát zriadil príspevkové alebo rozpočtové organizácie, ktoré by zamestnávali na to
vzdelaných ľudí a súdom by takýmto spôsobom pomáhali. Záver, znamenalo by to napríklad u tlmočníkov to, že moja asistentka by netrávila 2 dni obtelefonovávaním tlmočníka z albánskeho jazyka alebo z anglického a nemusela by riešiť 27 telefonátov, kedy jej 26 tlmočníkov povie, kedy to je, nemám čas, pretože som tam a tam. A aj by to bolo lacnejšie, pretože by sme... Ale tlmočníkov a odborníkov je na trhu málo. Ale právnikov je prebytok. Rozumiete? Je to... Takže, je to... Tam netreba tlmočníkov a... Dobre, ale ak ide o právnickú pomoc, tam by som sa priklonil k pomoci vyšších súdnych úradníkov. Ja im môžem zadať nejaké rešerše, ako súdce. To no, máme to, funguje to. Ja mám u nás, ja som za minimálne jeden vyšší štrasburský súdce má k dispozícii 15-členný aparát. Americký sudca takisto má k dispozícii veľačlenný aparát a on zadá. Sudca ústavného súdu má k dispozícii asistentov, pokiaľ viem, 2 alebo 3 a aj administratívny personál. Títo ľudia pripravujú sudcom podklady a on je zodpovedný potom len za tú nosnú ideu toho rozhodnutia. Ja vám poviem, že ja mám presne teraz ten pocit, že presne takto ich nechcete do toho systému pustiť. Ba, pretože keby si chceli, bolo transparentné zákonom, že on sa zapíše do zoznamu a môže si ho sudca objednať a je jasný spôsob, ako má byť zaplatený, tak je to jednoduchý transparentný spôsob a tých ľudí tu máme. Ale ja zase nepovedal, že som proti. Musím robiť výberové konanie a tak ďalej a iba takto obmedzenie, tak tí ľudia tu sú a nechceme ich použiť. Ja mám na vás jednu otázku. Títo právnici zvonku by mali nejakú špecializáciu? To je to presne, ako by sa stvoril ten zákon. Áno, mohla by to byť jedna z tých forín, lebo takto áno, ako sú tlmočníci špecialisti alebo znalci špecialisti a vy si pozriete, áno, idem riešiť trestné právo alebo v podstate obchodné právo, stavebné právo, tak podľa toho áno, by mohli byť špecialisti, nejakým spôsobom by mohol mať nejakú svoju orientáciu a podľa toho by ste si prizvali. Koľko podľa vás... treba času na to, aby sa z mladého právnika stal špecialista na nejaký predmet práva? Myslím si, že samotný sudca skúsenosťou, keď si nevoláte tlmočníka z tej albánčiny, keď viete, že s ním máte problém, zavoláte ho raz, druhýkrát, ale keď bol s ním dvakrát problém, hľadáte iné. Toto by vyriešil tiež v podstate nie je to model na zahodenie, ale má veľmi veľa úskalí a podľa mňa personálny aparát. Tam, to tu nevyriešime. Ale ľudí máme, nevyužívame ľudí a na druhej strane práca je ľudí máme a nevieme ju prevoziť. Viete, lenže my máme veľa ľudí, ktorí vyjdú z právnických fakult, sú mladí, keďže ich chrlíme tak veľa, ako je, a nemajú žiadnu prax. Nemajú sa kam zamestnať, pretože advokáti ich nezoberú, na prokuratúru sa nedostanú, na súd sa nedostanú, na notárstva sa nedostanú. Tí ľudia nemajú prácu. Ak by tento systém, o ktorom vy hovoríte, mal začať fungovať, tak títo všetci mladí, tisíce tých mladých by sa zapísali do nejakého zoznamu, že by mohli pomáhať nejak sudcovi. A ja teraz budem riešiť nejaký komplikovaný problém, s ktorým pomaly sám si neviem rady s 20-30 ročnou praxou a ja si mám z toho zoznamu 1000 ľudí alebo koho len tak vybrať niekoho, že skúsim tohoto, že či mi v tom pomôže. Ako si to prakticky predstavujete? Viete čo, ja by som trošku, že... vzdelaných ako na úradoch práce, bez práce, alebo ich nejakým hľadať spôsob, ako ich zapojiť. Neviem, či je na to priestor. Ja nezahadzujem tú myšlienku do koša. Je to jedna z ciest, ale nie. Lebo jedna z vecí je presne, že tu verejnosť má ten pocit, že áno, je nejaký uzavretý kruh, do ktorého sa nechce nikto iný pustiť. Rozumiem, len sa mi zdá, že už vlastne sa ako keby, že nevieme to rozseknúť, lebo my nie sme tu teraz, teda ja už vôbec nie, ale že zostaňme pri tom, že tú debatu, tú myšlienku nechávame na stole, ale bola tu ešte jedna otázka vzadu, nech sa páči, ešte 2. Tak nech sa páči, aby sme stihli a už budeme končiť.
ale veľa ste povedali v podstate, že tie peniaze idú z ministerstva spravodlivosti. To znamená, že ste v podstate závislí na to ministerstvo spravodlivosti, lebo oni vás ako keby platia. To znamená, že ako keby súdna moc je závislá od tej vlády. Čiže to sa nás tým. A ešte k tomu, že viete, mne sa zdá, že politikom ľudia dôverujú ešte menej ako súdcom. A keď sa to ešte, viete, že ste tak závislí od toho ministerstva, tak sa to v podstate znásobuje. Tak ako by ste ľudí presvedčili, že ste naozaj závislí a že v podstate tie financie si nemajú nič spoločné. A že či by nebolo lepšie, keby že je justícia ako finančné. A ešte by som chcel dojít k tomu, že mladí, že sú strašne pasívni. No, viete, ja som 16 ročí sobriak a ako by som to povedal, prvýkrát, čo som o súdnictve počul niečo pozitívne, bolo dnes. Viete, ako ste aj pravili, že tie médiá strašne kritizujú aj všetko. No, my mladí, akože naozaj máme internet, máme televíziu, máme všetko, my tam vidíme to negatívne. Viete, médiá nedávajú len to pozitívne. Respektíve nikdy nedávali to pozitívne, ako my vtrymy. Takže, viete, my vidíme iba to zle, tak teraz máte takú možnosť, lebo vidíte, je tu, povedzme, že tak 40 ľudí, také som, že aj to dobré súdnictvo, tak presvedčte nás, tých 40, že v podstate, že to súdnictvo je naozaj dobré a že ste naozaj nezávislí. Pri tom, to, na čo mal pán tie otázky, tak boli celkom zaujímavé a sa mi zdá, že nie na všetky ste odpovedali. Dobre, a ešte tú druhú otázku a potom to... tak neviem, povedzte, no. Tak hlasným hlasom. Pošlite ten mikrofón tam. Ja nemám otázku, lebo... A odchádzate? No, mne to kolegovia prerozprávajú. Nie. Viete, akože nezlečili... Ja. Ale nie, počkajte, tak dáme, že... Dobre, to je výborné. Čiže otázka, ja to tak zopakujem, že otázka je, že skúste presvedčiť, prvá vec, že vlastne nie ste nezávislí, lebo vás platí ministerstvo spravodlivosti, alebo teda z rozpočtu ministerstva spravodlivosti sú platené súdy, a skúste nás presvedčiť, že ste naozaj nezávislí. Ja by som skúsil, čo sa týka toho financovania. Samozrejme, existuje taká teória, ktorá sa volá teória delby moci, kde by mala byť zákonodárna, výkonná moc a súdna moc oddelená a nemala by byť od seba závislá. My sa striktne tohoto princípu dodržiavame a všetko to, čo sme robili v rámci našej histórie, samosprávy a tak ďalej, oddeliť sa od tej a tak ďalej, nechcem to rozvíjať, není veľa času. Ale pokiaľ sa týka toho financovania, je justícia závislá, pretože financovanie justície má na starosti Národná rada. Ona schvaľuje rozpočet a v tom rozpočte ide návrh z ministerstva financií, koľko prostriedkov súdy dostanú. My sme privolávaní ako súdy k tomu, aby sme si povedali, čo všetko potrebujeme, koľko peňazí a na čo, ale vždy, veď to viete aj z praxe pri tých rozpočtoch, že skrátka nedostanete toľko peňazí, koľko pýtate, takže ja dostanem určité množstvo peňazí, z ktorých musím vyžiť, a keď nevyžijem, tak musím od ministerstva žiadať a veľmi neradi mi to dávajú. Takže ak hovoríme o nezávislosti finančnej, nie sme nezávislí, pretože ministerstvo spravodlivosti má páky na to, aby nám tie prostriedky dáva. Ale samozrejme, ono to rozdeľuje na všetky kraje a okresy, takže nejaká veľká manipulácia sa s tým nedá. Ale toto nemá nič spoločné s rozhodovacou činnosťou zas, pretože ako sudca, keď dostanem nejakú vec, tak sudcu nezaujíma, to zaujíma predsedu súdu, koľko dostanem financií, lebo ja som zodpovedný za to, aby oni boli vyplatené, aby mali toaletný papier, aby sa im svietilo v kancelárii, kúrilo a tak ďalej. Sudcu to nezaujíma. Sudca si rozhoduje svoju vlastnú vec a tam je nezávislý.
to, že sú aj sudcovia, alebo sme tu o nich hovorili, ktorí sú, ktorí možno niekedy sklonia chrbát a tak ďalej. Veď o to sa snažím celý svoj život ako sudca, ako funkcionár, ako združenár, ako zojkár, aby sa to zmenilo. Takže... Môžem vám pomôcť, pán Jaček, ma napadlo teraz pre túto mladého kolegu, že dobre sa to možno ukáže na porovnaní s políciou. Lebo to sú také, že policajti a sudcovia, ale že policia je priamo súčasť exekutívnej moci v tom duchu, že minister menuje policajného riaditeľa, policajný riaditeľ menuje krajských šéfov, krajský šéf. Čiže ako keby toto minister spravodlivosti nerobí. Hej, čiže možno na tomto to lepšie vynikne, že naozaj tá súdna moc je niekde inde, je samostatnou kategóriou v rámci toho systému mocenského. No? Prepáč, ešte jednu vec, lebo nechcem, aby sme zase neboli obvinení, že sme neodpovedali, lebo mladý človek povedal, že sme neodpovedali na všetky otázky. Ja by som bol na ňu odpovedal, ale moderátor povedal, že sa musíme posunúť ďalej. Ja tu môžem byť s vami aj do polnoci, takže môžeme diskutovať, len keď nastolíte také problémy, ako tu pán nastolil, tam je veľa ďalších vecí, o ktorých by sme sa museli porozprávať. Ako procesne bude sudca vydávať uznesenie o prijatí toho spolupracovníka, právnika. Bude sa doručovať? Komu sa bude doručovať? Môže on odmietnúť? Nemôže. Nechceli sme ísť tak hlboko, pokiaľ sa týka exekúcií, pán sa pýtal. Aj tam sú zložité veci. Musí mať človek prax s tými vecami, aby robil. Neviete tam postaviť človeka z ulice, aj keď je právnik. Lebo nenahovárajme si, že človek skončí právnickú fakultu a príde a bude vedieť robiť exekučné veci. Potrebuje určitý čas, mesiace, pol roka, rok, aby si tú agendu osvojil, aby sme mu povedali, čo je tam treba, čo je tam dôležité, čo je menej podstatné. Či táto vec je obťažnejšia. To je kopa ďalších vecí, ktorými sme nechceli teda zaťažovať. Ja mám možno taký odkaz pre vás, mladý muž, môžete a nemusíte mi veriť teraz, čo povie. Paolo Žilinčík tu spomínal SMS-ky a nátlak zo strany politikov, oligarchov na Ukrajine a tak ďalej. Posledný nátlak, ktorý som ako sudca absolvoval, bola, keď som mal 26 rokov a začínal som justičnú kariéru, tak taká teta po pojednávaní nejakej, myslím, že to bola krádež, ona bola poškodená. Keď som vyniesol rozsudok, tak na mňa kuká, zdvihla sa, z igelitky vybrala klobásku, prišla ku mne a podala mu, mladý muž, vy tak neduživo vyzeráte, vy ste takí chudúčky, toto berte ako darček. Všetci začali chichúňať. Ona medzi tým vyšla von a ja som potom v tom talári vybehol za ňou a tam som ju naháňal s tou klobáskou. Nechcem zľahčovať túto tému. Opäť zdôrazňujem, môžete a nemusíte mi veriť. Bol som 8 rokov advokát, robil som ako okresný krajský sudca, bol som podpredsedom okresného súdu, podpredsedom krajského súdu, robím 10 rokov na špecializovanom trestnom súde. Nedostal som ani jednu jedinú SMS-ku, nedostal som ani jednu jedinú ponuku na zobratie úplatku, ani v jednej kauze, ktorú som súdil, na mňa nebol vyvíjaný žiaden nátlak. Jediné, čo vám my chceme dnes povedať, je to, že takýchto sudcov, ktorí neboli pokúšaní a na ktorých nebol vyvíjaný nátlak, my tu nie sme sami. Takýchto sudcov sú stovky na Slovensku. A zároveň chceme zdôrazniť i to, že my netvrdíme, že všetci a žiadni, všetci sú z tohto pohľadu sudcovia, ktorí nikdy neboli pokúšaní a nikdy nezobrali úplatky. Sudcovia už sedia aj vo väzení, aj prokurátori sedia vo väzení za úplatky, ale proste toto je jediná vec, ktorú sme my dnes chceli popri vysvetľovaní nejakých tých technických nuancí našej práce vám nejakým spôsobom odkázať, alebo či si majú na to ten výraz zdeliť, ale opäť zdôrazňujem a opakujem, môžete a nemusíte mi veriť. Ja vám hovorím len toľko, že sa stalo mne v mojej profesionálnej kariére to, čo som opísal a pevne verím, že som nie sám a že takých nás sú stovky. Dobre, ďakujem. Tak poďte. Máte už mikrofón? Máte. Neviem, či je zapnutý. Je. Ja nemám otázku, ja v podstate by som to len zhrnul nejako, lebo ja som odfachu. Ja som kolega tých troch vašich hosťov. Prieťahy sú super vec.
poviem na rovinu. Ale super a s dovedkom, že sú ideálnym nástrojom na ovládanie sudcov. Ideálnym, pretože jedným z fenoménov justície je stádovitosť. To znamená, to súvisí s tým, čo tu odznelo aj od predrečníkov. Súvisí to s tým, že nedošlo ešte generačnej obmene. Ja patrím medzi, zaraďujem sa ešte stále medzi funkčne mladších sudcov. Vykonávam funkciu priamo tu na okresnom súde v Žiline. Ale ako to myslíte? Čo myslíte teraz? No tu že, to, že sú nástroje na je to nástroj na ovládanie, jednoznačne. Ale ako? Tým, že jednoducho je tu potreba daná buď politickou mocou, alebo tými, ktorí finančne ovládajú tento štát a vedú ho, či už legálne alebo nelegálne v tom, aby tie príťahy existovali. Je to perfektný nástroj na to, aby konkrétneho sudcu vedeli cez tie príťahy postrašiť alebo nejakým spôsobom nasmerovať. Netreba predtým zatvárať oči. Je to aj u nás na okresnom súde Žilina, je nás tam 34 a možno by som dal ruku do ohňa za pár sudcov kolegov. Súhlasím s tým, čo povedal pán doktor Hrubala. Je nás viac, pán doktor, takých, ktorí nikdy neobdržali SMS-ku. Ako keby, že koncept a priornej viny? Že všetci sú viny, lebo všetci majú príťahy? Nie. Nechcel by som, aby to vyznelo tak, že by sme tu teraz potvrdzovali slova, v podstate reprezentované slova pani doktorkovi Javorčíkovo, keď spomínala program SAS-ky. On je v niečom radikálny. Ale neznamená, že je všetko v ňom zlé. Tým nie, že by som robil propagáciu politickej strane, Bože chráň, ale treba si skáž do toho spektra naprieč s výnimkou teda tejto vládnúcej bolševickej garnitúry, ja to tak poviem na rovinu, vybrať to najlepšie, čo tam je. Netreba sa tváriť pred tým, že korupcia nie je na súde. A myslím si, že dostáva sa jednoznačne do prostredia justície cez výberové konania. To jednoznačne treba povedať. Všimnite si za posledné 4 roky, netreba zatvárať oči pred tým. Ja mám pocit osobne, ako keby obvod Krajského súdu v Trenčine bol obvod, kde nie je doteraz žiadny sudca. Treba to povedať tak, že a všimnite si to, tí, čo sledujete toto prostredie zvonku, odkiaľ pochádza štátny tajomník, alebo odkiaľ pochádza niekto, kto má trošku väčší vplyv mimo ministra, tak sa snaží dosadiť svojich ľudí niekam, alebo teda vybaviť si nejaké voľné miesta. Padla tu dnes reč o tom, že nie sú finančné prostriedky na to, aby boli vyšší súdni úradníci, nie sú finančné prostriedky na to, čo hovoril pán predseda Krajského súdu v Trnave. Tá zaťaženosť sudcov Krajského súdu v Trnave, to je abnormné, to je neskutočné, dačo. Ja stretávam sa na rôznych fórach s kolegyňami ja som trestniak, s trestnými kolegyňami okresného súdu Trnava. Poznám vašu situáciu a nie je to normálne. Nemôže jednoducho štát argumentovať tým, že nemáme finančné prostriedky a zároveň míňať peniaze na kadejaké iné účely. Dnes napríklad na vrátky na plyne. Alebo na čokoľvek iné, čo v tomto štáte teda bolo v poslednom období medializované. Stádovitosťou som myslel to, že jednoducho je to tak. Všimnite si tú genézu toho, keď bolo obdobie a ešte stále v podstate v dozvukoch je, keď jediným problémom justície mal byť alebo bol, to už nechám na každého z vás, doktor Harabin. Ja som to nikdy tak nevnímal, nikdy som si ho nezastával, ale zároveň jedným dýchom dodávam, že nikdy som ho nepovažoval za najväčší, alebo inak poviem, jediný problém justície, lebo on tu už nie je. Bolo správne povedané, že nemá žiadne politické krytie. Neznamená už v podstate v tom, čo reprezentoval kedysi v tých hodnotách, ktoré presadzoval navonok, nič. Ale neznamená, že tie problémy v justícii nezostávajú a pretrvávajú ďalej. Pokiaľ ide tu do kolega, čo sedel predo mnou v druhom rade a spomínal tú koncepciu ohľadom vyšších súdnych úradníkov. Perfektná koncepcia, nič na nej netreba meniť, to, čo vymyslela Lucia Žitňanská. Perfektná vec. Čo sudca, to jeden vyšší súdny úradník. Pôjde to, je nás zhruba okolo 1400 a dovolím si povedať, že keby som mal ja sám pre seba vyššieho súdneho úradníka, tak dokážem s ním pracovať. Robím to kade ako teraz, tu na tomto podujati sedí tuto nižšie, nebudem ukazovať na ňu prstom dievča. Ja venujem jej čas taký, aký mi to dovoluje výkon mojej funkcie. A sú ľudia, ktorí sú ochotní tu chodiť, aj za málo peňazí chodiť, aj ktorí by chceli robiť vyšších súdnych úradníkov, ale ono, viete, ono dnes aj tie výberové konania na miesta vyšších súdnych úradníkov sú také, aké sú. Poslednú vec, ktorú som chcel povedať, bolo to, a to je v podstate taký jeden príspevok, len netreba sa tváriť to, že justícia vždy prinesie spravodlivosť. Má byť jej cieľom, ale nedá sa predbehnúť jedna najväčšia spravodlivosť, ktorá existuje, to je pre každého smrť.
nič iné ako smrť vám nemôže zaručiť väčšiu spravodlivosť. Vždy z toho súdneho pojednávania u nás trestníka vždy obžalovaný, ak je uznaný za vinného, odchádza so sklonenou hlavou. V civilných konaniach je to jeden z dvoch sporových alebo nesporových strán. A vždy je niekto nespokojný. Takže to neviditeľné zlo stúpa z každého jedného súdu hore takým neviditeľným komínom, ale to posledná vec, ktorú poviem, je to, že musíme začať sami od seba. Čiže táto debata je vynikajúca, super, treba v tom pokračovať ďalej, ale nepohneme sa ďalej, pokiaľ sami sudcovia sa nepostavia a nepovedia, že či nemôžem urobiť pre systém ja pre ten systém v rámci mojich možností, v rámci svojho senátu viac. Inak to nepôjde. To je všetko, nechcem ďalej zaťažovať, lebo v podstate otázku som nemal, aby som to len takto. A ďakujem vám za to. Vy ste náhodou neboli ten jeden, čo odpovedal na ten list. Aha, prepáč. Neodpovedal som jednu vetu. Ja to evidujem, lebo však všetci to dostávame, že to vie pani doktorka. Nie, čiže som nechcel, ale nemám na to čas. No, veď, nič... Ospravedlňujem. Nič zlom. Potvrditeľnosť súdnych rozhodnutí krajským súdom, takže to je pre vás, kolegovia, som to nedávno o tom ani nevedel, tiež sa tam nachádza otvorené súdy SK, dočítal som sa, že mám 95,6% potvrditeľnosť. Nechcem sa chváliť. Tak. Ja len tak na odľahčenie, že sú aj takí sudcovia, ktorí tam na tej stránke otvoreného súdnictva alebo justície majú 100%, pretože mali jednu vec a tá bola potvrdená. No veď, štatistika. Chcem to ukončiť, lebo už to dlho sedíme naozaj, že ideme dole, vy dúfam, že tam chvíľu zostanete ešte na čaj, kávu alebo podobne, takže môžeme to dokoncovať. Ja len urobím ešte jednu takú ako reklamu. Mám tú reláciu Chrobák v hlave FM. V máji minulého roku som sa tam bavil práve na tému súdov s pani... Nebolo to ako súdok, bolo to vlastne také všeobecnejšia vec o tej moci, ale bol tam Radovan Pala a Soňa Somolány, sedeli v štúdiu, 2 hodiny sme sa bavili, ale práve špeciálne tie výberové konania. Tam Radovan Pala, to je advokát, on síce nie je sudca, on je advokát z tej kancelárie Taylor Wessing, ale o to skôr si vlastne mohol lajsnúť, akože pomerne podrobne sme sa tomu venovali. To, čo vy ste povedali, akože to je jeden zo základných problémov, tak keď vás to zaujíma, že čo sa tam hovorilo, zo pár ľudí tam aj telefonicky som kontaktoval, tak to tam viete nájsť. Aj nejaké príklady tam vytiahol, takže to len tak hovorím, že tej téme sa venujeme teda z hoci ktorej strany, ale špeciálne tie výberové konanie, pamätám si, on toto tiež zdôrazňoval, že vlastne tam je niekde ten pes zakopaný, že keď už ten prvý krok vstupu do tej profesie je ako keby že pokutný, tak potom sa nedá. Ďakujem. Majte vy jasné, vy budete mať posledné slovo. Ja by som chcela poďakovať, že ste venovali tento čas takej ťažkej téme, ako justícia je, a že možno, že si uvedomujete, že justícia naozaj nie je niečo ako politika, ktorú každý potrebuje. Tí súdy sa môžu dotknúť kedy kohokoľvek z vás po chvíľach, kedy to vôbec nečakáte, a jej kvalita sa teda týka všetkých nás. A pre mňa osobne je úspechom, že sme mladému človeku povedali o nás niečo pozitívne, o sudcoch. Mrzí ma, že nie sme viacej viditeľní na internete. Máme aj webovú stránku, ktorú veľmi aktuálne doplňame každý deň. Volá sa, že www.sudcovia.sk. Sú tam aj všetky videá, je tam aj film Nemoc tretej moci a iné dokumenty. Sme dokonca aj na Facebooku, takže budeme veľmi radi, keď aj cez internet budeme mať od vás sebareflexiu, spätnú väzbu, lebo je tá stránka určená hlavne pre verejnosť a pre vaše názory na to, čo robíme alebo čo nerobíme. Takže ďakujem za nás všetkých troch v tejto chvíli za oveľa dlhší čas, možno ten, čo sme tu strávili, a verím, že pri nejakej inej príležitosti budeme mať zasa možnosť konfrontovať svoje názory na justíciu. A teraz ste mi nahrali, ja budem mať posledné slovo, ja dúfam, že sa s vami nestretnem v tej súdnej sieni, lebo Mladen Stilinović, to je chorvátsky konceptuálny umelec, teraz som si spomenul na to, mal krásnu definíciu slobody. Hovoril, že sloboda znamená nikdy nemusieť stať pred súdom. Tak, dobrú noc a veľa šťastia.